Počúvate rádio Infovojna. Pekné, dobré ránko, máme 27. mája roku 2019, vy počúvate dopoludne na Infovojne a zo štúdia Juche vás zdraví Adrian. No a poďme sa pozrieť, čo sa nám dialo počas víkendu, počas toho volebného víkendu a nie len počas neho. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Tak, mali sme tu eurovoľby a účasť v eurovoľbách dosiahla na Slovensku 22,74%, čo je brutálne veľa. Bola tak vyššia ako v roku 2014, kedy nás k volebným urnám prišlo len 13%, no hlboko pod celoeurópskym priemerom, ktorý sa pohyboval okolo 51%. No a poďme aj na oficiálne výsledky eurovolieb na Slovensku. 4 zástupcov v Európarlamente bude mať Progresívne Slovensko a Spolu 20,11%, 3 bude mať Smer, tí získali 15,72%, 2 takisto Ľudová strana Naše Slovensko 12%, 12,07%, 2 KDH 9,69%, 1 nastúpi až po Brexite, 2 Saska, tí mali 9,62% a 1 Oľano 5,25%. A ktože bude naše záujmy hájiť v Európskom parlamente? Alebo ktože bude hájiť európske záujmy v Európskom parlamente? Tak, Michal Šimečka, Vladimír Bilčík, Martin Hojsík a Michal Viecik zo Spolu, Monika Beňová, Miroslav Číš a Robert Hajšel zo Smeru, Milan Uhrík a Miroslav Radačovský za Ľudovú stranu Naše Slovensko, Ivan Štefanec za KDH, Lucia Ďuriš-Nicholsonová, Eugen Jurzica zo Sasky, no a Peter Polák z Oľano. Ako 14. europoslankyňa bola za KDH zvolená Miriam Lexman, do parlamentu nastúpi po Brexite. SMK zo 4,96%, tým chýbalo 396 hlasov na jeden mandát v Europarlamente. Strana považuje situáciu za čoraz vážnejšiu. Tento raz sa nám nepodarilo dosiahnuť výsledok spred 5 rokov. Vieme, že tento výsledok je v našej roztrieštenej komunite čoraz ťažšie dosiahnuť. Nuž a samozrejme reagovali aj tí, ktorých sa to týkalo. Napríklad pán Šimečka nám vysvetlil, prečo boli takí úspešní v tých eurovoľbách. V prvom rade je to trochu aj o zmene štýlu politiky. A to sme ukázali už tým, že sme sa ako dva politické subjekty dokázali do tých eurovolieb spojiť, postaviť spoločnú kandidátku a dokázali sme povýšiť vlastne stranické alebo povýšiť záujem krajiny na nejaké stranické záujmy alebo ega. A to si myslím, že je jedna z vecí, ktorú ľudia na Slovensku od politikov očakávajú, že nebudú iba konfliktní, že nebudú iba na seba útočiť, že budú vedieť spolupracovať, že budú vedieť nachádzať zhodu. Druhá vec je, a to s tým súvisí, je to aj spôsob, akým komunikujeme tie témy. My sme aj tú kampaň do tých eurovolieb postavili na pozitívnej energii, na pozitívnom programe pre Európu. Nešli sme do konfliktov, nehaštili sme sa. Koniec koncov to je aj spôsob, akým zvíťazila Zuzana Čaputová. To je tiež niečo, čo chceme do politiky priniesť, nový štýl. No a ako inak, k výsledkom sa vyjadrila aj Svätá Trojica, teda traja najvyšší ústavní činitelia v pekne v poradí. Kiska, Danko a Pellegrini. Názory na ďalšie smerovanie Európy sa líšia. Jedni si myslia, že by mala postupovať k ušej spolupráci, lebo len tak bude schopná dosiahnuť spoločné ciele. Iní zazdávajú do popredia rôznorodosť a pýtajú si viac rýchlosti integrácie. Žiaľ, je silno počuť aj tých, ktorí o Európe pochybujú. Nesmiete pochybovať, občania. Jednoducho ústredný výbor vám to zakáže. Ak máte nejaké pochybnosti, kritiku alebo s niečím nesúhlasíte, tak žiaľ, takéto hlasy narastajú. Toto je postoj progresívcov a samozrejme aj Kisku, ktorému zrejme lepí po tom volebnom výsledku, lebo s tou jeho stranou sa tam akosi nemá kde pichnúť. Žiadajú návrat späť. Dokonca spochybňujú otvorenosť hraníc alebo euro. Aj keď je Slovensko malé, dokáže otvárať veľké témy. Vďaka nám sa v Európe definoval pojem dvojaká kvalita potravín. Vďaka nám sa začína bojovať proti nekalým obchodným praktikám. Nie sme druhoradý národ, ani druhoradý národ únie. Majme preto na pamäti, že len silná... Ja len zastavím, Pellegrini, ja len by ma zaujímalo, že za ktorý národ hovorí pán Danko. Ale tak o tom potom. Jednotná Európska únia garantuje nášmu národu budúcnosť a perspektívu. Ak chceme naďalej zvyšovať našu životnú úroveň,
dobiehať najvyspelejšie štáty a tešiť sa z prílevu nových zahraničných investícií, našou jedinou možnosťou a šancou je držať sa hodnôt i pravidiel, ktoré Európa uznáva. Áno, už v roku 2004 nám sľubovali veľmi rýchle priblíženie sa k sociálnym teda výhodám v západnej Európe, či už platy alebo ďalšie veci. Dnes máme 15 rokov od vstupu a pán Pellegrini, ako si to občania nevidia, tak sa potom nečudujte. No, Saska, dá sa povedať, vybuchla, síce mali o jeden, majú o jeden mandát viacej ako v tých predchádzajúcich voľbách, teda nie jeden, ale majú dva, ale predpokladám, že v kútiku, kde si v duše dúfali vo víťazstvo, jasné víťazstvo a že teda sa posilnia. Takto si svoj úspech či neúspech vysvetlovala poslankyňa za Slovenskú arabskú stranu pani Kišová. My sme tak realisticky vzhľadom na situáciu, ktorá bola na tej politickej scéne, uvažovali s dvomi mandátmi reálne, aj keď teda to želanie bolo vyššie. Čiže z tohto pohľadu to dopadlo tak, ako sme očakávali. Zas na druhej strane treba povedať, že mali sme trošku vyššie ambície a treba si vyhodnotiť tie dôvody, pre ktoré neboli naplnené. Kotlobovci ale skončili tretí, podľa vás čo to značí? Myslím si, že je to zdvihnutý prst pre nás všetkých, pretože to, že extrémne sily získavajú na sile, je určite vysvedčenie všetkých ostatných politických strán. Je to určite dlhodobé neriešenie reálnych problémov ľudí. A potom sa nemôžeme čudovať, že už nie len extrémisti dávajú hlasy extrémistom, ale sú to rôzne protestné hlasy, hlasy z recesie a podobne. A toto je veľmi zlý začiatok niečoho veľmi nepríjemného. Odkiaľ to pani poslankyňa vie, že to boli hlasy z recesie alebo protestné hlasy? No a samozrejme, v Europarlamente bude pôsobiť aj taký už inventár, dá sa povedať, Európskeho parlamentu. Na pleci má, predpokladám, vytetované DKP, teda registračné číslo. Keby náhodou chýbala, tak po inventúre by mali prúser, to by bolo iné zle. No, Monika Beňová, naša kabelková kráľovná, sa opäť dostáva do Európskeho parlamentu. Ona už vlastne ani by nikde inde nevedela žiť. A takto to videla ona. Samozrejme, aj kriticky sa pozrela do vlastných radov. Čo sa týka toho výsledku, skončili sme vlastne druhý. A získali sme, myslím, že podľa tých odhadov takmer 16%. Nie je to výsledok, ktorý sme chceli. Chceli sme mať určite lepšie čísla, ale je to výsledok, ktorý nám veľa napovedá o tom, že voliči sú s niečím nespokojní a našou úlohou je teraz analyzovať to a prijať také riešenia, ktoré nám voličov vrátia. Ja som rada, že ak nás niekto mal predbehnúť, takže to bolo Progresívne Slovensko a že to nebolo SNS. A je to teraz na nás, je to pre nás výzva. Musíme urobiť veľa rozhodnutí, možno to budú veľmi ťažké rozhodnutia, ale ak chceme, aby Smer zostal na mape politiky slovenskej, tak musíme tieto rozhodnutia urobiť čo najskôr, pretože si ich zaslúžia naši členovia a zaslúžia si ich aj naši voliči. Nož, tak toto teda vidí Monika. Poďme ešte dve správy zo Slovenska dáme a potom sa pozrieme na to, ako dopadli európske voľby aj v iných štátoch. Prieskum Fokusu pre reláciu Na telo. Ak by Harabin založil stranu, 20% ľudí by zvažovalo, že ju bude voliť. Určite by ju zvažovalo voliť 4% voličov, skôr by o tom uvažovalo ďalších 15. Najviac by oslovovala voličov SNS, zaujímavá by mohla byť aj podpora voličov Smeru, SNS, Hnutia Sme Rodina, ale aj KDH. No a ešte jednu informáciu. Tradičný medzinárodný folklórny festival Slavica v Nitre po 10 ročníkoch sa v tomto roku neuskutoční. Všetky kompetentné aj nekompletné organizácie odmietli toto podujatie finančne podporiť. Zorganizovali sme 10 ročníkov medzinárodného folklórneho festivalu Slavica, ktorý sa tradične konal na Cyrila a Metoda. V lani bol jubilejný 10. ročník, jeden z najlepších. Veľká škoda, že v tomto roku 11. ročník nebude. Predtým nám aspoň trochu finančne pomohli rôzne inštitúcie, pretože organizácia festivalu je veľmi nákladná a naše občianske združenie to celé nedokáže finančne zvládnuť. V tomto roku nám pomoc odmietli úplne všetci. Nik nás nepodporil ani štát, ani Nitrianský samosprávny kraj, ani mesto Nitra. Slavica festival v tomto roku sa neuskutoční. Hlavné je, že v Nitre vejú nové progresívne vetry, smutne skonštatoval organizátor festivalu Slavica Miloš Zverina. A poďme aj na tie výsledky. Ako hlasovali Európania. Britskí konzervatívci a lejbristi utrpeli v eurovoľbách debakel. Po prvý raz v celoštátnych voľbách skončia obe hlavné strany mimo prvé dve priečky. Po rozdelení 64 zo 73 mandátov jasne vedie strana pre Brexit s 28 kreslami. Nemeckí konzervatívci z CDU a CSU a sociálni demokrati z SPD vyšli z eurovolieb oslabení. Úspechom sa skončilo toto pre zelených, ktorí sa prvýkrát v celoštátnych voľbách dostali na druhé miesto. Euroskeptická
AFD si vylepšila svoj výsledok. Liga Matea Salviniho podľa exit poolov získala 27-31% hlasov. Druhé miesto obsadila Demokratická strana so ziskom 21-25%. Koaličný partner Ligy, Hnutie piatich hviezd, si v porovnaní s parlamentnými voľbami výrazne pohoršil. Strana bude mať tak 18,5-22,5%. Berlusconiho Forza Italia získala 8-12% hlasov. Píše La Repubblica, vychádzala ešte z exit poolov. Marie Le Pen vyzvala na rozpustenie dolnej komory francúzskeho parlamentu potom, ako jej národné zhromaždenie zvíťazilo o takmer 1 percentuálny bod pred Macronovým hnutím. Macron uviedol, že prehra s Le Penovou stranou je sklamaním, nie však dôvod pre zmenu politiky. Volilo sa aj vo V4-ke, začneme za riekou Moravou. V Česku vyhralo hnutie ANO s 21% hlasmi, druhá je ODS so 14,5% a tretí skončili Piráti so 14%. ČSSD nezískala ani jeden mandát. Maďari takisto volili, v Maďarsku to bolo jasné, Fidesz získal 52% hlasov, podobný zisk zaznamenal aj pred 4 rokmi. Ľavicová demokratická koalícia má 16%, tretia je nová strana Momentum s 10%, výrazne oslabil Jobbik, ktorý volilo len 6% ľudí. Poľská vládna strana Právo a spravodlivosť podľa prvých odhadov v eurovoľbách tesne porazila opozíciu. PIS získali 42% hlasov, zatiaľ čo opozičná Európska koalícia o 3 body menej. Ostatné strany sa pohybujú okolo 5% kvóra. Aj v Slovinsku sa volilo, tam vyhrala protiimigračná Slovinská demokratická strana expremiéra Janeza Janšu. Nepodarilo sa jej však získať viac hlasov ako dvojici umiernených vládnych strán. Eurovoľby boli pohromov aj pre holandský pravicový pre holandského pravicového populistu Gerta Wildersa, ktorého strana Slobody pred 5 rokmi dostala 13%, no teraz sa prepadla na 3,5%. Aby získala jeden mandát, musí čakať na Brexit. A volilo sa aj v Belgicku. Konkrétne tam výrazne posilnila krajne pravicová strana Flámsky záujem, ktorá bude mať namiesto doterajších 3 až 18 poslancov a stane sa treťou najsilnejšou stranou v celoštátnom parlamente. Takže krajne pravicová strana Flámsky záujem v Belgicku. Veď v Belgicku je dobre. Tam sa tam za ním utečenci nie sú. Či sa ale mýlim. A jedna správa aj z ďalekého východu. Severná Kórea nazvala Trumpovho poradcu Johna Boltona vojnovým štváčom a odmietla jeho tvrdenie, že nedávnymi raketovými testami porušila rezolúcie OSN. Športové správy. Hokejisti Fínska sa stali majstrami sveta vo finále. Včera proti Kanade vyhrali 3-1, potom čo otočili vývoj zápasu. Dvoma gólmi sa na tom podielal kapitán Marko Antila. Ruskí hokejisti získali na majstrovstvách sveta bronzové medaily. V zápase o tretie miesto vyhrali nad Českom 3-2 po samostatných nájazdoch. Pri hokeji zostaneme. Ak Slovensko nepostaví novú veľkú hokejovú halu, nemá šancu zorganizovať ďalšie majstrovstvá sveta, povedal prezident IHF René Fasal. Šéf Slovenského zväzu ľadového hokeja Martin Kohút tvrdí, že zväz chce postaviť veľkú halu na strednom Slovensku. Hokejový šampionát na Slovensku prekonal návštevnosť spred 8 rokov. Zápasy v Košickej Steel Arene a na Bratislavskom zimnom štadióne Ondreja Nepelu videlo ešte pred súbojom o tretie miesto a finále viac ako 450 000 divákov. Bývalý útočník slovenskej hokejovej reprezentácie Miroslav Šatan a Žigmund Pálfy tak týchto dvoch v nedeľu v Bratislave uviedli do siene slávy Medzinárodnej hokejovej federácie a pri Šatanovi ešte zostanem. Ten sa bude v nadchádzajúcich týždňoch zamýšľať, čo bude s ním ďalej, teda bude sa zamýšľať o svojej budúcnosti. Či bude na júnovom kongrese kandidovať na post prezidenta Slovenského zväzu ľadového hokeja, sa ešte nevie, ale slovenskému hokeju chce v každom prípade pomáhať. Predpoveď počasia. Najprv sa pozrieme na mapku, ako to vyzerá s teplotami na Slovensku. Po 9. hodine celkom teplo na východe, tam východ zaliatý slnkom. Napríklad Košice hlásia 20,5 stupňa, 20 Trebišov, 20,5 Kamenica nad Cirochou, Stropkov 18,5, 18 aj Prešov. No v Poprade je viatý mrakov viacej, tam je 18 stupňov, takisto v Telgárte, tam je 16,5. Na Chopku hmla 6 stupňov, ale nad nulou. 18,5 hlási Lučenec, slniečko vychádza v Liesku, tam je malá oblačnosť, 16,5 stupňa, 17,5 Žilina letisko, no a čím viac ideme na západ, tým viac mrakov. 17 stupňov Sliač, 19,5 Dudince, 20,5 stupňa Prievidza, takmer zamračené, 21 stupňov hlási Nitra, 19 Hurbanovo, 19 Piešťany, 21,5 stupňa Kuchyňa a 18,5 stupňa Bratislava. A to dnešné počasie podľa predpovedí by malo vyzerať takto. Oblačno až zamračené, vo východnej polovici spočiatku zmenšená oblačnosť, ojedinele postupne od juhu miest
miestami prehánky alebo dážď, výnimočne búrky. Najvyššia denná teplota 20 až 25 stupňov, len ojedinele aj chladnejšie. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 12 stupňov. Fúkať bude prevažne južný vietor do 20 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko. Skôr ako privítam našich dnešných hostí, ktorí tu už poctivo sedia, tak pred 8 už boli v štúdiu Juh, ale ešte sme si pripravovali veci. A skôr ako vám prezradím, že teda o čom bude debata, ak ste to nezachytili na sociálnych sieťach, zopakujeme si akčnú peťku, za ktorú môžete hlasovať do štvrtka, do polnoci. Samozrejme, prostredníctvom SMS brány 66 69. Jedného z vás vyžrebujeme a v piatok ráno sa teda dozvieme nielen ten rebríček, ako ste zostavili, ale aj meno jedného z vás, ktorý bude odmenený tričkom s logom Rádia Infovojna. Tu je 5 zvukov, ktoré vám ponúkam. Niektoré sú staré naozaj len niekoľko dní a niektoré desiatky rokov, ale o tom až o chvíľku. Zvuk číslo 1. Pán Sulík jednoducho vybaví zdravotníctvo. Čo by ste mali mať zadarmo zdravotníctvo? Nič nebude zadarmo, všetko si budete platiť. Pán Sulík nevie, že si odvádzame z toho platu dosť veľkú čiastku do zdravotnej poisťovne, takže zadarmo naozaj nie je nič. Nemá zmysel sa pridať k týmto lacným populistickým a škodlivým výrokom typu zdravie musí byť pre všetkých zadarmo, štát to dokáže výborne robiť a musí nás to niečo stať. Nie. Tam sa jednoducho krádne a plýtva a najviac práve v týchto nemocniciach, ktoré vlastní štát. No, volili sa aj ústavní sudcovia a tento zvuk číslo 2 bude práve o tom, kedy poslanec zavolaný Jan Maroš na otázku, či volil teda tých desiatich, či krúžkoval, tak zistil vlastne, že za ten plat si nevie orátať ani prsty. Ja som 11 za. Dokonca viac, ako je treba. Jaj. Vy máte asi neplatný hlas, že? Zvuk číslo 3, pán Beblavý, ktorý sa tiež vidí ako budúci predseda vlády, ten pamätný protest pri návšteve Marie Le Pen, ako oni v tichosti protestovali. Oni boli slušní. Samozrejme, ako inak, len slušní môžu byť. My sme na nikoho nepluli, nikomu sme nenadávali, my sme držali transparenty, to bolo všetko a pokojne sme vyjadrovali svoj protest. Zvuk číslo 4, patetická pani Remišová na Slavíne. Vidíme, že aj dnes sa v Európe šíri vlna extrémizmu a populizmu a preto nie len dnes, ale každý deň si musíme pripomínať, čo musíme urobiť preto, aby sa hrôzy vojny nikdy neopakovali. A zvuk číslo 4 je z relácie, ktorá bola odvysielaná v roku 1985 v Československej televízii. Páni, vás bude zaujímať tento zvuk. Týka sa totiž to mládeže na západe. Ako sme ju vnímali v tej dobe? Zvuk číslo 5. Akých ľudí vlastne vychováva škola na západe? Predovšetkým takých, ktorých bude potrebovať kapitalistický podnikateľ. Školský systém im presne odmeria špecifické vedomosti. Budú z nich tvorcovia moderných strojov, automatov, nových technológií, budú z nich odborníci. A všeobecno vzdelávacie predmety? Tie nie sú už také potrebné. Celkový stav vedomostí, konštatuje správa inštitút, je nízky. Učebné osnovy v školách úmyselne zamlčujú skutočnosti. Áno, veselá Amerika je bohatá krajina. Ale aká je jej odvrátená tvár? Že možno žiť aj z nezamestnaneckej podpory? Áno, ale ako dlho? Týmito otázkami sa v školách nezaoberajú. Mládež nepotrebuje vedieť napríklad o živote v socialistických krajinách nič, iba to, že zo Sovietského zväzu im hrozí červené nebezpečenstvo. Nepripomína vám to niečo? Nuž, toto bolo 5 zvukov, ktoré ponúkam. SMS brána 66 69, spôsob hlasovania SMS-ka. Napíšete na toto číslo SMS-ku v tvare IV medzera 1, IV medzera 2, IV medzera 3, IV medzera 4 alebo IV medzera 5. Odošlete, no a potom budete čakať do piatka do rána. Či to nebudete práve vy, kto bude vyžrebovaný, ale samozrejme, takto sa môžete spolu podieľať na tvorbe toho rebríčka. Cena jednej SMS je 1 euro, nakoľko aj týmto spôsobom môžete podporovať tento projekt a musím vás upozorniť, že túto službu nepodporuje. Áno, určite viete a tušíte, tí, ktorí počúvate pravidelne, že hostiami dnes v štúdiu sú inžinier architekt Juraj Michálek. Dobré ráno. Dobré všetkým. A pán docent inžinier Jan Dudáš.
Opäť dobre všetkým počúvajúcim i nepočúvajúcim. Tak a naslúchajúcim ešte. Áno. Čo budeme, aké témy rozoberať, ja to tu mám v takých skratkách, o čom to bude, sa dozviete samozrejme v priebehu dnešného vysielania. Škola človeka, prvý bod. Potom kríza školstva po sionistickom majetkovom prevrate v roku 1989 a utajená sionizačná paradigma vzdelávania versus frankfurtská škola sociológií. Toto budú naše dnešné témy. Vy samozrejme svoje otázky môžete posielať priebežne na adresu rano@infovojna.sk. Ak sa podarí v závere dnešnej relácie aj telefónna linka, kde môžete klásť otázky priamo obom pánom 0950 66 11 16 a skôr ako sa rozbehneme ako taký vlak a bude dnes o čom, ja verím tomu, a tak si zahráme klasickú pondelkovú rubriku od poslucháča Tušenie tieňa. Tity, hity, rarity, pesničky, ktoré ste možno veľmi dávno nepočuli a niektoré z nich aj ešte nepočuli. Tak na úvod si zahráme a už o malú chvíľku pán inžinier Michálek a pán docent Dudáš aj na vaše otázky budú zodpovedať. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ráno, počúvate dopoludne na Infovojne, zoznieva rubrika pondelková, pravidelná, titi, rarity. A ja v štúdiu mám dvoch vzácnych hostí, ktorí po dlhšej dobe, to nie je až taká dlhá doba, ale predsa docestovali do štúdia Juh, pán inžinier, architekt Juraj Michálek a pán docent Jan Dudáš. Ešte raz, páni, vítajte. Zdravím všetkých. Aká bola cesta, páni? Také, dobre, pán Michálek, vy ste cestovali z Bratislavy, ale pán Dudáš z ďalekého východu, z Košíc. Ešte stále tam nič nie je v Košice? No viete, Košice, to som dávno nazval hlavné mesto Československej Ázie. A to nie, prosím, podľa brucha. Ja som robil maturitný ročník v Spišskej Novej Vsi a každý druhý víkend som strávil v Košiciach. Takže viem, o čom hovorím. No, cesta, dnešné vlaky sú iné, hej, tak cesta nie je kultúrne. Áno, takže cesta bola dobrá. Urobil som si zastávku v Žiline. Tam boli záujemcovia o tú moju knihu Slovník, no tak som im priniesol. Tak samozrejme, ja som pánovi Dudášovi prezentoval, však pán Dudáš, nemusíte cestovať ako tak ďaleko, predsa len, teda môžeme to aj na Skype spraviť, ale pán Dudáš ma zastavil. Nie, ja rád cestujem, mne to problém nerobí. Takže obaja opäť v štúdiu Juh a tie tri témy, ktoré ste mi pán Dudáš poslali, na ktoré sa budeme baviť, tak sám som zvedavý na tú debatu. Škola človeka. Kríza školstva po sionistickom majetkovom prevrate v roku 89 a utajená sionizačná paradigma vzdelávania versus frankfurtská škola sociológií. Škola človeka. Čo pod týmto bodom, o čom budete vy, pani, debatovať? Vy budete debatovať. Ja len budem do toho vstupovať a pýtať sa. Pán inžinier? Ja som sem tiež prišiel zďaleka. Ja už viacej mesiacov v roku bývam mimo Slovenska a teraz som tu iba na návšteve. Takže vy ste emigrant. Imigrant. Pomaličky sa pripravujem na to. A to, čo vám poviem teraz o človeku a škole človeka, tak to vám vysvetlí prečo. Tak začnem ja teda. Od dôb osvietenstva až po dnešných osvietencoch sa traduje, že človek sa rodí slobodný. Ale keď si to uvedomíte, tak je to taký blúd, že to pochopí aj každý prostý volič. Narodíte sa a keby vás nechali na vás, tak do 3-4 dní ste mŕtvi. To nie je sloboda, to je absolútna závislosť. Absolútne otroctvo doslova toho dieťaťa na svojich rodičoch, na okolí, na prostredí. Čiže človek sa nielen nerodí slobodný, on sa dokonca nerodí ani človekom. A teraz začína to, čo hovorím ja. Za čo ma budete mnohí možno aj nenávidieť, ale poviem vám to otvorene. Človek sa totiž rodí iba ako potenciálny človek, má predpoklady stať sa ním v procese výchovy a vzdelávania v určitom čase a priestore vo vývoji svojej osoby. Ak tie podmienky splní a dodrží a bude jednať v súlade s prírodnými a spoločenskými zákonmi, ktoré o výchove a vzdelávaní platia, tak sa s tým človekom môže stať. Ale
väčšina, žiaľ, sa tak nestane. Hovorím to takto. Väčšina nás, homo sapiens, o väčšine problémov vie skoro nič, poviem to tak po anglicky, lebo nevie skoro nič, to je dvojaký zápor a to je dosť nepresné. Vie skoro nič. A kým sa niečo o tom dozvie, kým to pochopí, kým sa naučí o tom niečo rozumieť a robiť, tak trvá to nejaký ten rok, ale nemôže to trvať celý život. Pokiaľ nesplníte tie podmienky vývoja, že prvý mozog sa vyvíja do tých 3, 4, maximálne 5 rokov a s ním prirodzené regulačné procesy, inštinkty, pudy a tie najnižšie procesy, ktoré prebiehajú v našom mozgu, potom ho musíme sfunkčniť, nastupuje vývoj a sfunkčenie druhého mozgu, a to je už limbický mozog, ktorý je schopný na úrovni nejakých tých živočíchov, kde zvieratiek sa aj učiť, ako napríklad môj ovčiarsky pes. Ale je veľmi závislý od tých najnižších alebo stredných motívov, ako sú potreby a túžby a predstavy bez kontaktu so skutočnosťou. A dospäť musí až v tom období vývoja mozgu šedej kôry, ktorú sme zdedili po našich opičích predkov, a sfunkčniť ho na takú úroveň, aby dokázal analyzovať a syntetizovať skutočnosť bez ohľadu na tom, čo o tom píšu, hovoria iní, čiže priamo z tej skutočnosti, čítanie číslo 3, ktoré som spomínal už v minulosti, tak v tento jedinec má predpoklady stať sa človekom a stane sa ním vtedy, keď začne nielen myslieť, ale aj konať, nielen poznávať, ale aj pretvárať skutočnosť v sebe aj v okolí tak, aby to bolo v súlade s pozitívnym invariantom, pozor, pozitívny invariant zákona pohybu celistvého celku. A tu začína ten problém, čo to je ten celistvý celok. A tu začína aj problém v dnešnej našej realite. Metenie pojmov. Pretože celistvosť, alebo inými slovami komplexnosť, alebo iným slovom systémovosť, alebo iným slovom totalita, je to isté. Čiže ak chceme byť človekom, musíme byť totálne človekom, musíme byť komplexne človekom, musíme byť systémovo človekom, musíme byť celistvo človekom. A tým sa stávame súčasťou jedného seba rozvíjajúceho sa, seba učiaceho sa, seba kontrolujúceho, riadiaceho a prekonávajúceho sa systému, ktorý je v ostrom protiklade k formálnej kompetencii. Je to činná kompetencia, o ktorej som spomínal tiež niekoľkokrát. A to je celý kruh, ktorý treba uzavrieť, aby sme sa vymanili z štádia vývoja homo sapiens, ktorý smeruje k homo stupidus, a prekonali tento vývoj tým vývojom k homo sapiens, ktorý nám tu chýba. Zatiaľ hovk. Mhm. Pán docent? No, povedal by som, že to je veľmi pregnantne, stručne a jasne definovaný počiatok tvorby, seba tvorby človeka. Pán inžinier Michalek citoval aj z tej charty OSN, že človek sa rodí slobodný. V tej charte je aj iný výrok, definovanie práv človeka. Ale žiaľ, chýba tam definovanie povinnosti človeka. Čiže táto charta OSN v tomto zmysle tvorby kritického človeka je len polovičná. A z toho potom vyplývajú všetky negatíva alebo mnohé negatíva v živote jednotlivca a v živote spoločnosti. A keď k tomu prirátame cieľavedomé mnohostoročné pôsobenie určitých síl,
s ideológiou kmeňového spoločenstva, tak máme výsledok v celom euroatlantickom priestore. Kríza človeka, kríza ľudstva. A túto krízu možno prekonať práve tou činnou kompetenciou, lebo aké práva a aké povinnosti kto má, kde, kedy mať, o tom nemôže rozhodnúť nejaké hlasovanie tých, ktorí o tých veciach nič, skoro nič nevedia, alebo vedia skoro nič, ani nejaká elita, ktorá si sama oktrojuje právo rozhodovať o všetkom a tvrdí o sebe, že ona je jediná, ktorá vie, ale musia rozhodovať o tom verejne práve tí činne kompetentní a na základe jednoty tých práv a povinností až môže vzniknúť spravodlivá a dobre organizovaná, rozvíjajúca sa progresívne, skutočne progresívne, nie formálne tak ako to naše známe progresívne Slovensko, celá spoločnosť a celé ľudstvo. Pán inžinier Michalek použil často používané slovo elita, ktorým sa zaštiťujú určité kruhy, akože to je to maximum. To je ten správny arbiter. Keď sa pozrieme na definície alebo charakterizície pojmu intelektuál, inteligent, elita do slovníkov, no tak by som povedal, že ten pojem elita, ako sa vytvoril v priebehu 19. storočia, 20. storočia, je vykastrovaný od podstatného atribútu, ako je kvalita. Keď si kupujeme hociaký technický výrobok, tak nás vždy zaujíma kvalita. A v prípade inteligencie, tam sa používa ten pojem, elita, tam pojem alebo atribút kompetencie, atribút poznania veci, preniknutia k podstate veci, javu, je abstrahovaný. Takže je to bežný pojem elita, ale jeho význam je vykastrovaný, je to teda pervertovaný význam. Žiaľ, kto nám vytvára pojmy? V oblasti humanitných oblastí je to humanitná inteligencia. A aká je humanitná inteligencia? Máme teda inteligenciu v tých troch základných oblastiach ľudského pôsobenia intelektuálneho. Humanitná inteligencia, potom máme prírodovedná a technická inteligencia. Zaujímavý názor prezentoval pán docent Žantovský v mojej štúdii, ku mojej štúdii deakademizácia Univerzít Bolonskou Reformou. Stručne citujem. Humanitná inteligencia, ktorá sa mnohostoročným vývojom stala v zátvorke, dodajme neprirodzene ideologické účelové, koniec zátvorky, je de facto protivníkom a nepriateľom inteligencie prírodovednej a technickej. Ja dodávam, keby sme my v technických vedách a prírodných vedách pôsobili tak, ako vzdelanci v humanitných disciplínach, do dnes ľudstvo žije v jaskyni a čaká na búrku, na blesk, aby si mohol napáliť oheň a uvariť jedlo. A budem pokračovať. Tá elita by mala mať skutočne zdravé a kritické myslenie, lenže dnes tí, ktorí o sebe tvrdia, že ho majú, tak ho majú takým spôsobom, že kritizujú samostatné a nezávislé myslenie, dokonca myslenie ako také, miesto toho, aby podporovali schopnosť analyzovať a syntetizovať tie súvislosti celku, ktoré jediné umožňujú, keď ich chápeme celistvo, pochopiť význam a zmysel každej časti. Včítanie napríklad pojmu inteligencia, alebo tvorivosť, alebo človek. Čiže činná kompetencia, to je jednota a boj protikladov v súlade s tým, čo som vravel, pozitívny invariant zákona pohybu celistvého celku. Keď toto dokážeme, tak naše myslenie bude univerzálne tvorivé, ako hovorieval voľakedy Marx, a bude múdre, ako hovorievali mnohí naši predkovia, včítane Sokrata,
ktorý to veľmi vyšperkoval jedným príbehom, ktorý vám chcem povedať. Keď jeho žiaci utekali na Olympus a pýtali sa kňažiek, kto je najmúdrejší, či Sokrates je tým najmúdrejším, tak ona odpovedala, niet múdrejšieho. Toho som nevedel ani ja, čo to znamená, ale teraz vám poviem. Tam, kde ide o to, kto je múdrejší, tam nejde o múdrosť. Vy mi chcete, páni, naznačiť, že určité tie elity, ktoré sa nám teraz dostávajú do popredia, ktoré nás presviedčajú o tom, že jedine tá ich cesta je tá jediná správna. Dokonca o neoliberalizme som počul kdesi, že to je posledné vývinové štádium ľudstva, že už nič lepšie nás nemôže postihnúť. Už len zákon zachovania a zničenia nás môže postihnúť. Čiže tieto elity, ktoré nám prichádzajú a myšlienky od neoliberálov, či už tu máme tých progresívcov alebo iné strany, ktoré nás presviedčajú o tom jedinom dobrom, alebo tieto myšlienky prichádzajú zo západu prostredníctvom mimovládnych organizácií, ktoré sa pasujú za jediné múdre. A tí, ktorí by mali problém s tým, alebo by kritizovali tento systém, tak sú za tých hlúpých zlých, ale nie je kritika a diskusia takým znakom, že sa tá spoločnosť vyvíja a napreduje ďalej, lebo v tomto prípade kritické hlasy nie sú žiadané. Dokonca ich treba umlčovať, vyhľadávať autorov týchto kritických poznámok a ostrakizovať ich a vytlačať ich na okraj spoločnosti. Ale toto si myslím, že s nejakým napredovaním alebo s niečím nemá nič spoločné. A dosť mi to pripadá ako určité hnutia v minulosti, ktoré iný názor potláčali. A mám taký dojem, že zatiaľ je to len tým, že môžete prísť o prácu, pretože už sa to reálne deje. Zatiaľ môžete prísť o prácu. Ešte nemajú páky na to, aby vás zatvárali, po prípade vešali kdesi po stĺpoch. A splínovali. Alebo. No pozrite sa. Slová, pojmy, je to základné, pomocou čo uchopujeme realitu. A ak máme nesprávne nástroje, nemôžeme ju adekvátne uchopiť. Veď predsa drevorúbač nemôže nožíkom káľať drevo. Môže, ale sa narobí jak jedno hovado. No, dobre, dobre. A má celoživotné zamestnanie. A k takýmto pojmom ďalším po prílete nedobre definovaným patrí aj slovo kritika, bežne sa tým myslí urážka, slovo intelektuál, slovo inteligent. Pozrite sa. Kritika je objektivizujúce vystihnutie plusov, minusov nejakého diela javu. Máme u nás v spoločnosti kritiku? Nie. To je pakritika, čo zaznieva. Áno. Vyšší stupeň je polemika. Áno. Vytváranie názorov a analýza na základe, vyvracanie argumentov na základe argumentov. Čiže jednota a boj proti kladov. Áno, ale tieto pojmy, kritika sa používa v tom zlom význame, nespresnom, nesprávnom, a pojem polemika, alebo polemika ako taká vôbec nie je pestovaná v tejto spoločnosti. Je to teda inkognita. Väčšinou, by som povedal, tá postupnosť vyjašovania si pojmov je diskusia, kritika, polemika. Ale my ani nediskutujeme. U nás vedie nie diskusia. Hej? To je debata. Áno? Debata nezáväzná ako krčmové reči alebo babiec. A to je intelektuálna bieda našej spoločnosti. Keď sa podete do slovníkov, to je jedno, slovenské, české, nemecké, anglické, francúzské, intelektuál je definovaný ako, alebo charakterizovaný ako človek, ktorý vykonáva duševnú prácu, a inteligent ako človek, ktorý vytvára prevažne, alebo robí prevažne duševnú prácu. No už, ale pozrime sa, prečo je tu na abstrahované od schopnosti rozumu preniknúť v podstate veci javu. To tam nenájdete. Ďalej,
Humánna etika je nad všetkým, to už postuloval prvý systematik Aristoteles. Kde máte tam tento atribút? Nemáte atribút odbornej etiky. Čiže, keď som sa zamýšľal nad inteligenciou ako vrstvou, tak som sa snažil nájsť atribúty, pomocou ktorej by sme ju mohli presnejšie definovať. Prvý atribút je schopnosť preniknúť k podstate veci javu. To súvisí s tým IQ, inteligenčným kvocientom. Druhý atribút je dodržiavanie humánnej etiky a tretí atribút je dodržiavanie odbornej etike. No a podľa týchto troch kritérií som rozčlenil inteligenciu do 5 vrstiev. Najvyššia vrstva intelektuál má všetky tieto, spĺňa všetky 3 atribúty. Druhý je inteligent. Ten nesplňa prvý atribút. Tie 2 spĺňa. Potom je pseudointeligent, ktorý, nie, polointeligent je tretia skupina, ktorý nesplňa prvý, prvé kritérium, spĺňa tie 2 kritéria, ďalšie, ale toleruje ich porušovanie inými. No a potom je pseudointeligent, ktorý nedržuje ani jedno z nich. A najhoršia vrstva je 5. vrstva, to je lumpen inteligencia, ktorý príslušník nielenže nedodržieva tieto 3 atribúty, ale navyše dosiahol najvyššiu schopnosť v trojhodnotovej stupnici schopností. Schopný, veľmi schopný a všetkého schopný. Dobre, nadviažem tým, čo ja vidím ako atribúty človečenstva. Totiž hovorili sme o 3 čítaniach. Čítanie faktuálne, ktoré spočíva v tom, že vieme, že dané slovo znamená daný obraz, danú vec. Ale potom nasleduje vyššie čítanie na úrovni pojmov, ktoré sú abstraktné, sprostredkované symbolicky, čiže napríklad, čo je to láska, pravda, múdrosť a tak ďalej a tak ďalej. To nestačí len pomenovať nejaké veci. A prichádza to tretie, tá tretia úroveň čítania, a to je čítanie skutočnosti samotnej bez ohľadu na to, ako ju kto nazýva. To znamená chápanie imanentných zákonov, objavovanie a odhalovanie skutočných problémov a ich riešenie. A to je podstata človečenstva v mojom chápaní človeka. To je univerzálna tvorba, ktorá smeruje k tomu, že ten človek je už tak nezávislý od všetkých možných prameňov, aj keď žije, aj keď musí žiť v tom sociálnom a historicko-kultúrnom prostredí, že ho nikto a nič nemôže ovplyvniť, keď pochopí skutočnosť, ktorú doteraz nikto nepochopil a pomenuje ju výrazmi alebo pojmami, ktoré tomu zodpovedajú napriek tomu, že im zatiaľ nikto nerozumie. Tak ako napríklad pojem činnej kompetencie. Málo kto tomu rozumie, aj keď už mnohí opakujú a nechápu, že za tou činnou kompetenciou je vo vývoji toho učiaceho sa človeka schopnosť sám seba vzdelávať a učiť počas celého života. Čiže on nepotrebuje postgraduáli do hrobu. Alebo rôzne univerzity pochybného druhu. Ale má už do toho obdobia osobnostného dozretia, ktoré začína niekedy medzi 12. 14. a končí medzi 18. až 22. rokom, vybudované schopnosti učiť sa a nezávisle a priamo zo skutočnosti, takže on nepotrebuje ďalšie školy, ďalšie dovzdelávanie. On je už kompletný a celistvý človek. Bez ohľadu na to, akú profesiu odbornosť získal. Ja som architekt, ale súčasne, keď som zistil, že ma idú zabiť pomocou chemoterapie a radioterapie, som sa stal aj seba liečiteľom a teraz liečím ľudí, ktorí sa chcú zachrániť pred touto metlou ľudstva farmaceutizmom. Ja sa vrátim k tým elitám, lebo tie elity, ktoré sa nám tu dnes prezentujú ako Progresívne Slovensko, mimovládky, hovorili sme o tom, teda
A spomínali sme aj to, že teda význam slov alebo význam symbolov sa úplne mení. A ja neviem prečo, ale mám taký pocit, že aj títo slušní majú len niekoľko slov, niekoľko fráz, ktoré používajú dokola. Slušné Slovensko, progresívne Slovensko, niečo o kritickom myslení som sa dozvedám. Čo je toto kritické myslenie, som sa ale od nich nikdy nedozvedel, len teda, že používajú kritické myslenie. Toto kritické myslenie pochopiteľne chcú aplikovať a učiť aj žiakov na stredných a základných školách. Čo ja si myslím, že politici tam nemajú čo robiť. Ale Toto je to, čo máme tie, že toto na ľudí funguje. Že stačí im povedať slušné Slovensko, kritické Slovensko, ak kto s nami nesúhlasí, tak to sú fašisti a funguje to. Lebo som ti povedal, že ten človek, ktorý chápe realitu, tak nepotrebuje, aby mu niekto vysvetloval, čo on rozumie pod kritickým myslením. No ja viem, že oni to tak nerozumejú, ale je to tak. Oni pod kritickým myslením rozumejú kritiku samotného myslenia. Aha. Čiže odsúdenie akéhokoľvek myslenia, ktoré nie je totožné s ich pseudomyslením, ktoré vôbec nie je myslením, len je opakovaním reklamných sloganov. To nie je myslenie, čo oni prezentujú, preto majú taký jednoduchý pojmový aparát, ktorý dokáže ovplyvniť bežné vedomie, čiže to vedomie limbického mozgu, nazvíme ho zvieracieho mozgu, v ktorom ostane väčšina populácie. A to im stačí. Ja by som povedal, že to je krásny príklad úteku od pravého významu slova kritika. To je krok opačným smerom. Hej, stručne k tomuto. Ale k tomu limbickému mozgu, to je pekne vysvetlené v smysle chápania vecí javov. A má to potom aj prejav v inteligenčnom kvociente. Minule som spomínal profesora Weissa, ktorý sa zoberal inteligenciou, jej dedičnosťou a genotypmi. Zajímavé zistenia. Je to brizantná tematika, lebo IQ potom určuje sociálnu štruktúru spoločnosti. On tvrdí, genotyp M1 má IQ najvyššie, nadpriemerné, 124, ale to je len 5% populácie. Priemerné IQ s hodnotou 112 má len štvrtina populácie, 25%. Čiže toto sú dve skupiny, ktoré vedia využívať a využívajú šedú mozgovú kôru v plnom rozsahu svojej potreby. A potom je tu na tretia skupina, genotyp M2, ktorá má podpriemerné IQ, hodnota 92. A čo je veľmi závažné, 66% spoločnosti je tvorené týmito ľuďmi. A to sú tí ľudia, u ktorých tá širá mozgová komora nie je využívaná a používajú ten jednoduchý druhostupňový limbický mozog. A teraz, keď si uvedomíme, indoktrinácia, dobre vedená indoktrinácia, má potom účinok, ktorý si prajú tí indoktrinári zaručený. Ono všeobecne sa má za to, pardon, to je čekizmus, že 80% populácie má IQ priemerné, 10 nad, 10 pod. Profesor Kafka, psychiater v Košiciach, mi to takisto prezentoval, tento pohľad. Som prekvapený, že nepoznám tieto údaje, tak ja není veľmi by som povedal, no nebola propagovaná, je to brezantná tematika, hej, a ktorý by som povedal, nepropagujú alebo zatajujú, vedia, prečo to robia, ale to pekne, by som povedal, charakterizuje stav ľudí a tie druhý mozgu, limbický a šedá komora, to vysvetľuje po tej biologickej stránke. Nadviažem. Ja vždy, keď hovoria ľudia o tom, ako sa využíva, alebo ako využívame mozog, hovorím, keď chcete využiť mozog na 100%, tak musíte byť epileptik.
pretože vtedy sú zapnuté všetky oblasti ľudského mozgu, ale to je niečo podobné, ako keby ste napli všetky svaly, aj tie, ktoré vystierajú, aj tie, ktoré skrčajú tie končatiny a všetky možné časti tela, a nepohnete sa. Epilepsia nie je 100% využitie mozgu, i keď je zapojený celý mozog. Pri skutočnom myslení je vždy zapojená len malá časť toho mozgu, a to si treba pripomenúť, ako beží bežec. Všimli ste si, ako Bolton volá, kedy zázračne behal. Keď spomalili jeho obrazy, tak bolo vidno, že on zaberie na zlomok sekundy svalmi, ktoré treba, aby sa pohol dopredu, a všetky ostatné svaly má uvoľnené v tom behu. To znamená, že ak chcete dobre myslieť, nemôžete mať zapnutých 100% mozgu. Takisto ako keď chcete dobre behať, nemôžete mať zapnutých 100% svalov. To je k tomu mysleniu a mozgu. A teraz k tej kritike. Kritika z hľadiska celistvého chápania je súčasťou štvorice pojmov. História, teória, kritika a prax. Tieto štyri dokopy a každý zvlášť potom vytvárajú ten celok, ktorý je možné sfunkčniť celistvo. Keď kritizujete a neviete, aká je história, nepoznáte teóriu a nepoznáte prax, tak tá kritika je ubohá. A to predvádzajú práve títo zdraví rozumáci, tí vyspelí a rozvinutí Slováci, ktorí idú dopredu progresívne. Tí predvádzajú presne tento typ kritiky. Bez znalosti, bez schopnosti riešiť problémy, bez teoretického aj praktického zažitia toho problému. Taká kritika je úplne kontraproduktívna. Iba vyvoláva konflikty a nevedie k žiadnym riešeniam, leda tak k zániku celého spoločenstva, ktoré ide za nimi. Koniec. A zotrvajme v tichej modlitbe. Ale toto vytvárajú aj tí, ktorí majú na starosti školstvo. Bavili sme sa o tom aj v tých predchádzajúcich reláciách. Zhodli sme sa, že úroveň školstva na Slovensku klesá dlhodobo a tá krivka je dosť prudká. Ale skôr, ako si dáme prestávku, páni, tak jeden z tých, ktorí vedia, čo je to kritické myslenie, tak vám predstaví, ako to kritické myslenie naozaj v skutočnosti vyzerá. Pán David Straka z Hnutia Zaslušné Slovensko. Normálne, že prečítate si viaceré médiá, hej? Uh-huh. Oni vám dávajú proste obraz o tom, čo sa deje. Uh-huh. Potom nad tým rozmýšľate, či to je možné, alebo či tie médiá si vymýšľajú. A či tam dávajú proste nejaké vedy, ktoré môžu byť blbosti, alebo že to zavádza a tak ďalej. Uh-huh. A keď vám to proste príde, že toto je dlhodobé a že by to mohlo byť akože správne, že akože máte nejaké zmýšľanie, chápete? Tak my máme tiež, akože nie sme až takí sprostí, uh-huh, že my sme nevedeli hlavne zistiť, že čo je akože pravdepodobne pravda, tak na základe toho sme spravili pochod. A budeme takí, že stretnite sa s nami a poďme si to akože vysvetliť do väčšej hĺbky. Pochopili ste, dúfam. Jasné, pochop. To je to naše. Dobre, páni, dáme si krátku prestávku. Ja len pripomínam, že v štúdiu dnes hostia dvaja, pán inžinier architekt Juraj Michálek a docent Jan Dudáš. Hrať budeme pánov, hlasy veľké zo slovenského, aj popu, ale aj iných oblastí. Karol Duchon, Dušan Grun, Peter Dvorský, Ivan Krajíček budú znieť. Sú to také kratšie songy. Môžeme si ich spoločne vypočuť. A pripomeniem mailovú adresu, kam môžete posielať svoje otázky. rano@infovojna.sk. No a pochopiteľne v závere dnešnej relácie aj telefónna linka 0950661116. Poďme na to, čo to tam je. Vítam ťa piesňou Smrkov, Dušan Grun. Počúvate Rádio Infovojna. Oči čierne, Ivan Krajíček, sme späť v dopoludni na Infovojne a pripomínam, že hostiami dnes sú inžinier architekt Juraj Michálek a pán docent Jan Dudáš, ktorého inak poznáte aj ako autora dobre známej knihy Lexikon, ktorá ide ako teplé rožky na webe www.infovojna.sk. Bavili sme sa teda škola človeka, to bola tá prvá téma. Mierne sme teda prešli aj k tomu, že ja som prišiel na to z tej debaty, že
Aj to školstvo prispieva k tomu, že sa nám tu tvoria rôzne neoliberálne smery, nazvané slniečkármi alebo homosolaris, teda tých, ktorí tú ideológiu neoliberalizmu rozširujú aj po školách, aj medzi deťmi. Všetky takéto režimy vznikali práve aj indoktrináciou mládeže, však prečo nie, tí sú najľahšie ovplyvniteľní. Starého psa novým kúskom nenaučíš a starý pes už má životné skúsenosti, už si niečo prežil počas toho svojho života, tak takého len tak ľahko neogabete. Pán Michálek, my sme sa tuto v prestávke bavili aj o tom, že ako títo slniečkári vznikli. Vy máte na to nie svoju teóriu, ale svoj pohľad. No. Za posledných 30 rokov práve tým vývojom výchovno-vzdelávacieho systému sa z nových generácií, už vlastne dvoch generácií, vyprodukovali ľudia, ktorí sú presvedčení o tom, že svet sa dá ovládať vôľou, alebo minimálne tým, že stlačíte gombík na počítači alebo na mobile. Proste jednoducho stačí byť napojený na správneho nejakého vládcu, na správnu sieť a všetko je otázka len stlačenia palca. Nemusíte rozmýšľať, nemusíte pracovať, nemusíte nič robiť, tvoriť. Len sa pripojiť do správneho smeru a byť progresívny. Lenže tá progresivita, tá spočíva v tom, že manipulujeme práve tými, ktorí sú ľahko zmanipulovateľní, a produkujeme tak generáciu z generácie na degeneráciu stále nižšiu úroveň spoločnosti, ktorá dokonca zabúda na svoju vlastnú históriu, nechápe súvislosti sveta v celku a vôbec nemá záujem rozmýšľať nad takými zbytočnosťami, ako je zmysel života. Viete prečo? Ja som sa s jedným takým rozprával. No však zmysel života je vždy to, čo potrebuje práve pre tú konkrétnu skupinu, s ktorou ide teraz spolupracovať a tvoriť tú novú svetlú budúcnosť. Takže jeho zmysel života sa mení od strany k strane, od jednej skupiny k druhej skupine. A nemá zmysel ho nejako navždy a na celý vek nejak definovať. Oni nepotrebujú zmysel života. Ja by som to... No aj mikrofón by bolo... Pardon, prebudol som sa, premýšľajúc. Pozrite sa. Prečo sme v takom stave vedomia, chápania i nechápania spoločenských javov, v akom sme? No, príčina je v nás samotných, popri tých biologicko-kultúrnych vplyvoch na človeka od jeho narodenia. Máme tu na ešte aj výchovno-vzdelávacie vplyvy a to je školský systém. Školský systém, ktorý je jeden z indoktrinačných prvkov. A tak, ako nás naformuluje, teda väčšinu z nás, tak taký sme. Človek je ako nepopísaná tabula. Čo na ňu napíšeš, to na nej je. No a práve tá indoktrinácia a ten jeden z hlavných zdrojov indoktrinácie, školstvo, je dôvodom, prečo sme takí. Pozrite sa. Čintovali ste tam, uviedli ste tam pána z roku 85, ktorý charakterizoval základné školstvo. A my sme veselo upadli na túto úroveň. Prečo? Pozrite sa, začína to už tým. Rok 89, vraj zamatová revolúcia. Kto si pamätá tieto deje, tak federálna televízia priniesla záber z jednania predstaviteľ občianskeho fóra a vlády reprezentovaným premiérom Adamcom. No a vedú po tomto jednaní vedúci delegácii občianskeho fóra, ináč amorálna figurka a alkoholik, prehlásil: dohodl sem se soudruhy. Bola to zmena politického systému zákulisnou politickou dohodou o prevzatí moci. Nebola to žiadna revolúcia ani prevrat. A tu nám začína
pôsobenie ako školstva, tak médií, zamatová revolúcia. A ten školský systém nastúpil cestu degradácie. No a vidíme mnohí jeho prejavy, ale nie všetci vedia príčiny. Spomeňme aspoň základné prejavy, povedzme. Základné a stredné školstvo. Absencia etických kódexov študenta a učiteľa. Podriadenie základných škôl obciam a stredných škôl krajom. Absencia výchovnej zložky vo vzdelávaní v celej vertikále školstva od základného po vysoké. Po ďalšie, absentuje tam výužba základov filozofie. Už od tej 6. triedy základnej školy by som potom považoval za potrebné dávať to ľuďom, aby sa naučili nielen myslieť, ale rozmýšľať. Lebo rozdiel medzi myslením a rozmýšľaním je to, že myslí každý aj ten, ktorý má limbický mozog. Ale rozmýšľanie je logické myslenie a tam je nutná aktivácia šedej mozgovej kôry. Ďalší problém. Absencia úrovne vedomosti a morálky žiakov základných a stredných škôl. Je tristé, keď mi príde študent v prvom ročníku na fakultu elektro, kde pôsobím, a on nevie upraviť zložený zlomok. Nehovorí za to, že konometrické funkcie sú známy pojem. Iracionálne čísla, imaginárne čísla, neznámy pojem. Čiže to je obrovský pokles úrovne stredných škôl. Po ďalšie, odstránenie najpresnejšieho jazyka. To tvrdil Kant, filozof. Matematiky ako povinného maturitného predmetu. Falošná politika v oblasti súkromných a cirkevných škôl. V dôsledku neznalosti či cieľavedomého zámeru súkromným školám je najmä o biznis. Absencia kvantík učebníc pre základné a stredné školy. A nad tým tróni nízka, riadiaca, koncepčná a etická úroveň politických nominantov na ministerstve školstva a v Národnej rade. No, takže to sú základné stredné. Vysoké školy, len stručne. Neoliberálna legislatíva z roku 90, zákon o vysokých školách, aj s následnými novelizáciami, ktoré boli v rozpore s legislatívou v západnej Európe, znamená možnosť, alebo utvorila možnosť vytvárania rôznych zájmových skupín v oblasti vysokého školstva. A posledný zákon z roku 2002, zákon o vysokých školách, znamená rozchod s ideou univerzity. Je to reforma bez požadovania záruk kvality. Aj tu nám máme absentujúci, alebo absentuje etický kódex učiteľa, etický kódex študenta a absentujú etické komisie v senátoch. To sa vôbec tam nezaviedlo. A ako povedal ruský spisovateľ Dostojevský, ak odstránime Boha, všetko je dovolené. To znamená, ak odstránime morálku, všetko je dovolené. Ďalej, vznik Bianco univerzity alebo zvláštne univerzity ste spomínali, ktoré v nemeckom jazykovom prostredí dostane názov Univerzity na Lazoch. Od Prešova až po Komárno. Po ďalšie, vznik katedier, fakult a vysokých škôl bez reálneho opodstatenia a spoločenskej potreby. Zoberte si devalváciu univerzity, len sa stane tlačiaňou diplomov. Nadmerný počet vysokých škôl. Rakúsko má 15, Slovensko až 48 v určitom roku. No a limitným prípadom je otvorenie strediska súkromnej vysokej školy so Sládkovičoma v krčme vo Brúdkach. To je nádherné. Nastali nevydané absurdity akademických orgánov a funkcionárov. Rozhodnutia v rozpore s platovou legislatívou. Napríklad aj konferencia rektorov sa vyjadrila útokom na osobu, ktorá postupovala podľa zákona.
Poďalšie, cenzúra vo vysokoškolských časopisoch Bratislava a Košice. Vatikánsko-byzantské spôsoby v riadení i odmeňovaní. Vedecká práca sa v vzdách neodcirkanuje. Potom boli sme tu na kategóriu putujúcich profesorov, ktorí pripomínali putujúcich drotánov. Áno. No a nastala absencia tradičných profesorov. Vznikli nové profesory. No, neoprofesory a pseudoprofesory. Neoprofesor splňa kritériá, ktoré si vytipuje ľubovoľná škola, a pseudoprofesory sú tí, ktorí nesplňujú ani lokálne kritériá. No, nebudem hovoriť o to na o podvodoch. Poďalšie, rozšíril sa intelektuálny incest, plagiatorstvo. Poďalšie, bývalý minister školstva Kučera sa vyjadril, to by si sa čudovalo, koľko neschopných jedincov sa oplatilo v školstve. A povedzme, najmä v tých humanitných disciplínach je význačný výrok jedného pána doktora Janečka z Kanady, ktorý hovorí, to bolo v Kanade, a teraz rozmýšľajme, či je to nie aj u nás, že začiatkom 60. rokov sa na kanadských univerzitách, kanadské univerzity boli zaplavené profesormi s druhoradým rozumom a treťotriednou inteligenciou. No to je úžasný výrok a úžasné hodnotenie. A to je stav našich akademických pracovníkov v drvivej väčšine. A mohol by som pokračovať. To sú také prejavy, ktoré sú viditeľné. Ďalšia otázka je analýza, ale pán inžinier Michalek... Má... Ale sa hlási už tak 10 minút. No, ja mám pripomienky 2-3 možno, ale stručne jasne. Predogmatizácia alebo indoktrinácia, to sú zdanlivé dva rôzne pojmy, ale v skutočnosti ide iba o jednu vec. Pred 2500 rokmi Platón zistil, že sa vraj rodíme s vrodenými ideami. Ale dnes už vieme, že tie tzv. Vrodené idei, to sú vlastne tie myšlienky, tie dogmy, tie koncepcie. A môžu byť aj dobré, nemusia byť len zlé a škodlivé, ktoré sa vkladajú do mozgu ešte predtým, než je sfunkčnená šedá kôra mozgová. To znamená v mladosti do tých dvoch prvých mozgov zvieracích a to potom ten mysliaci človek, ktorý sfunkčňuje šedú kôru mozgovú, objaví, ako keby to tam bolo odjak živa, ako keby to bolo vrodené. Skutočnosť je taká teda, že to všetko do nás vkladá aj škola, aj prostredie, aj my sami. Ale tým seba samoučením sa dostávame na vyššiu úroveň, kde si toto všetko uvedomujeme a nie sme tým ovládaní. Čiže na nás človekov už indoktrinácia ani predogmatizácia neplatí ako schéma, ktorú môže vkladať kdokoľvek. Lebo my si ju sami regulujeme. My vieme, čo je treba vložiť do tej dogmy, do toho jadra toho nášho seba regulačného systému, aby tie práva a povinnosti, o ktorých sme spomínali, boli základom a východiskom jednak spravodlivosti a jednak aj slobody. A potom môžeme prejsť k tomu etickému rozmeru bez toho, aby sme stále omielali tie naše vyššie hodnoty, ktoré my budeme chrániť, pretože sú nadradené. Nie sú nadradené prírodným a spoločenským záujmom, tým imanentným, ale práve sú od nich odvodené. To som si uvedomil, keď som pred mnohými 10-ročiami čítal Lao Tzu a Tao Te Ching, čiže cez knihu, ktorá sa dá preložiť v názve Cesta cnosti. A v tej knihe nie je jedno jediné slovo o etike, o morálke a cnosti. Len o prírodných alebo prírodzených v jeho prevedení zákonoch, ktorými sa máme správať, a to je to Tao. Čiže miesto moralizovania, miesto rôznych takzvaných etických a morálnych kritérií navrhuje on už 2500 rokov dozadu riadiť sa prirodzenými alebo imanentnými zákonmi, ktoré platia bez ohľadu na to, čo si kto myslí, a je to tak.
Potom nevznikne z toho ani vedecká prostitúcia, potom nevzniknú všetky tie incesty, copyrighty a kradnutia myšlienok a nápadov a vznikne učiaca sa spoločnosť, kde každý sa stáva v svojej oblasti učiteľom a v iných oblastiach žiakom. Každý jeden je učiteľ aj žiak súčasne. Pán Dudek sa hlási. No, akademická sféra je postihnutá ďalším morom. Na západe vzniklo heslo, motív práce publish or perish, publikuj alebo zhyň. No a to sa po roku 89 stalo mantrou našej akademickej sféry. Zavládol tzv. Scientometrický fachidiotizmus, kde počet článkov vedeckých je podstatný. A podstatná početnosť je význačná pre žurnalistiku. To znamená, žurnalistická subkultúra porazila akademickú kultúru. A povedal mi som, že prírodné veci a technické veci riešia svoje sofistikované problémy, o sofistikovanosti, ktorých humanitná inteligencia nemá ani zdanie. Pozrite sa. C.P. Snow, Jean Rutherford, už som tu nám spomínal, a úspešný novelista, hovoril o dvoch vrstvách inteligencie. Jedna prírodovedná a technická, druhá spoločenskovedná. A tvrdil, že humanitná inteligencia je málo vybavená, nedostatočná na to, aby vidla štáty a vedie ich. Vznikla tendencia u tejto humanitnej inteligencie získať poznatky aj z oblasti vedných, prírodovedných a technických disciplín. A po dlhej dobe riaditeľ Max Planckovho inštitútu v Nemecku, profesor Bradshaw, Angličan, tvrdil, ani po mnohých úsilniach sa v humanitným vzdelancu nepodarilo zvládnuť druhý princíp termodynamiky. Takže toto sú význačné fakty od význačných vzdelancov. Čo sa týka pravdy, tak povedzme, môžem citovať profesora Wagnera, ktorý bol predsedom prezidentom Európskej fyzikálnej spoločnosti v svojej štúdii. Či pravda má svoju cenu, mimo iného definujem vedu 5 atribútmi, ale poďalšie, čo sa týka pravdy, hovorí na západe. Pravda stráca na významy a miesto toho je forširovaná, vyfabrikovaná pravda. No a kto ju fabrikuje? To sú vzdelanci z humanitných disciplín najmä. Pán Michalek? Nadviažem zase. A to je presný obraz vlastne dnešných takzvaných slniečkárov, čiže tých progresivistov, ktorí nás idú učiť, čo je to kritické myslenie. Oni všetci žijú v tej realite vymyslenej, dneska sa hovorí virtuálnej, a sú presvedčení, že stačí chcieť, čiže rozhoduje vôľa, a voluntarizmus, to znamená ľubovoľné prispôsobovanie si slov, faktov, argumentov tomu, čo chcem dosiahnuť, a vnucovanie týchto slov, faktov, argumentov všetkým ostatným sa stáva hlavným nástrojom manipulácie tohoto sveta. Ten voluntarizmus končí až tým, že vlastne tento svet vedú k systematickej degenerácii a neschopnosti učiť sa z vlastných chýb. A preto prijímame, že sociálne rovnosti, ktoré boli sľubované treba s našim pracujúcim po rozpade socialistického alebo pseudosocialistického tábora, už dnes nie sú ani problémom pre nás, ale sú darované všetkým tým, ktorých potrebujú títo slniečkári na rozvrátenie
celej tejto európskej alebo aj euroamerickej kultúry. Čiže oni majú tie sociálne, viete, o kom hovorím, výmoženosti k dispozícii. Táto druhá časť nášho rozhovoru je nazvaná Kríza školstva po sionistickom majetkovom prevrate po roku 89. Hovorili sme o kríze v školstve, že tá úroveň školstva upadá. A nie len školstva ako takého, aj úroveň tých vyučujúcich profesorov. Pán Dudaš, vy ste spomínali, že teda dnes si čím, tým väčší vedec, čím viacej máš článkov. Čiže budem písať články a budem ešte lepší vedec. Ale pritom, ako vedec, neviem, ja som laik a nemám vysokoškolské vzdelanie. Ale mne to príde, že ak je niekto vedec a publikuje jednu jedinú svoju prácu, ktorou sa zaoberal celý život a tá spôsobí doslova prevrat, či už v technológii alebo v niečom, tak je podľa mňa oveľa, oveľa dôležitejší pre spoločnosť ako niekto, kto píše články jeden za druhým ako novinár. Aspoň mne to tak príde. A čo aj pán Michalek spomínal, teda to forsírovanie určitých myšlienok, že toto je takto, je to správne, nezamýšľaj sa nad tým, tu máš, toto si máš, takto si to máš správne myslieť. Dokonca už na školy s týmto chodia, čo je podľa mňa nemysliteľné, čo je niečo neskutočné. Školstvo ide dole vodou a tu je otázka, že a komu to vyhovuje? No, k tomu sa dostaneme, ale povedal by som k tej akademickej sfére. Množstvo publikácií, množstvo. Ale pozrime sa, čo je cieľom bádania? No predsa poznatok. A v našom diskurze v akademickej sfére slovo poznatok úplne vypadlo. Je nahrané počtom publikácií. A poďalšie, keď počet publikácie, tak musíte to dopracovať. Máte duševnú aktivitu tam a nemáte času rozmýšľať o iných veciach. Preto ja tvrdím, keďže spoločnosť je tak dehumanizovaná, vedená humanitými vzdelancami v politických funkciách, toto je prosím nová myšlienka, ak prírodovedci a technickí vedci nezdvihnú svoj pohľad zo svojich sofistikovaných problematík k problematikám spoločnosti, toto ľudstvo nemá nádej na vybrnutie z tohto stavu. Lebo inteligencia je hlavou národa. Ak máme tu na jednu časť inteligencie, ktorá pôsobí deformne, tak nutne by sa mala vytvoriť inteligencia, ktorá vytvorí reformne. A preto vidím tu na veľkú úlohu u tejto inteligencie. Poďalšie, zoberte si úroveň riadiacich pracovníkov. Poviem vám niečo tak veľmi dôverné. Bolo výročie 50. skvapalňovania Helia. A tam podpredseda SAV prezentoval stretnutie ministerky školstva s pracovníkmi akadémie. Ten problém si možno pamätáte, hej, 2 roky sa to vedie spor ministerstvo školstva a akadémia. A teraz prosím, tento riadiaci pracovník SAV, vedec svetového mena, nebo o tom jednoznačne doktor vied, ten doktor vied musí priniesť niečo nového z hľadiska svetovej vedy, profesor stačí z hľadiska národnej vedy, citoval jedného zástupcu z SAV, ktorý bol v tej komisii. Ona, ministerka, pracovala nejaký čas v akadémii a nebola nejaká úspešná. A čo tvrdil, to je strašné. Ten pán, teda, čo reprezentoval výrok ministerky školstva. Ja rozpustím akadémiu a vymôžem ísť do piči. Toto bol výrok, ktorý tam zaznel. Čiže ak ľudia takéhoto charakteru sú v riadiacich funkciách, čo môžeme očakávať? A kdežto ešte tí, o ktorých hovoríme, tí, ktorí by mali pozdvihnúť, ako vy hovoríte, ten pohľad od svojich problémov a mali by sa ozvať, tak sú riadení takýmito pracovníkmi a keď sa aj ozvú, tak prídu o prácu, prídu o existenciu. Toto je to najhoršie. Ano. Tu na ešte dodám. V 97. sa konala konferencia o elektrotechniky, o histórii a problémoch elektrotechniky.
a zaštitovali tam bratislavskí vzdelanci vrátane bývalého predsedu Akadémie Lubiho. Tam som ponúkol na prezentáciu paradigmy univerzitného vzdelávania versus bolenská reforma. Je to štúdia charakteru invited, to znamená pozvaná, takého charakteru. A ja som tam dal ako contributed. No a oni formálnymi pripomienkami, že to presahuje ten vymedzený rámec, úplne vylúčili. Čiže o čom to hovorí? O inteligencii profesorov prírodovedec, profesor Jeníček, docent Vajna, profesor Sláma z Bratislavskej elektrofakulty, technickí vzdelanci. Aká je to úroveň? Nie nadarmo, zaviedol pojem profesor umenoteoretik, profesor Bakoš pre slovenskú inteligenciu v svojom diele Intelektuálna pamiatka z roku 2004. Naša slovenská inteligencia je rurálna. Keď som ho kontaktoval, aká bola odozva na jeho prácu, žiadna odozva. Pozrel som si, povedzme, Slovenské pohľady, to je časopis, kde sa prihlášajú recenzie v roku 2004 a v roku až troch ďalších, ani jedna recenzia. V literárnom týždeníku ani jedna recenzia na takéto význačné a provokatívne dielo. Áno. Čiže to tiež charakteruje, aká je tá inteligencia v tých redakciách týchto dvoch periódy, ktoré sa zoberajú aj recenziami týchto kníh. Nadviažem, vulgarizácia je výsledok alebo paralelný prejav infantilizácie, o ktorom som hovoril, že je zámerným produktom výchovno-vzdelávacieho procesu, ktorý je orientovaný na manipuláciu davov. A to súvisí aj s tým, čo spomínal Janko, druhým princípom termodynamiky, ktorý nechápu ľudia. A preto ho stručne vysvetlím. Je to princíp entropie, respektíve negentropie. Negentropia je usporiadanosť, to znamená odlíšenie rôznych vecí, ktoré sú rôzne v podstate. A entropia je opak, to znamená neusporiadanosť, ktorá vzniká tým, že všetko so všetkým zamieňame a ľubovoľne miešame. Chaos je, vrchol chaosu je, keď neviete rozlišiť, čo je hore, čo je dole, čo je vpredu, čo je vzadu, čo je svetlo, čo je tma, čo je biele, čo je zelené, čo je modré, čo je fialové. A na tom je založená tá manipulácia týmito pseudointelektuálmi, ktorých jediným identifikačným spojujúcim parametrom nie je ani náboženstvo, ani rasa, ani, ja neviem, nejaké vonkajšie iné znaky, ale jeden podstatný globálna mania, globálni maniaci, ktorí chcú a potrebujú ovládnuť svet. Práve vďaka tomuto chaosu, práve vďaka tomuto neusporiadaniu, zrušeniu všetkých hodnôt, všetkých poriadkov, všetkých rozdielov, kde sú v skutočnosti a vytvorenie podmienok, keď oni môžu potom všetko so všetkým ľubovoľne zamieňať. To je tá manipulácia. To je, pre týchto má zmysel. Aha, čiže sme dospeli k tomu, že komu to vyhovuje, k čomu to celé, toto školstvo, ktoré ide dole vodou, k čomu to celé je. Pán Dudáš? No, hovorili sme zatiaľ o prejavoch, čiastočne v tej bazálnej rovine vysvetlil inžinier Michálek, ale zamerajme sa teraz na hlavné príčiny poklesu. Tie hlavné príčiny sú dvojakého druhu, sú interné a externé. K interným príčinám patria devastujúca strata akademických, etických aj iných hodnot, a to nielen u učiteľov, ale aj v celej vertikále riadenia školstva. Od vedúceho katedry cez dekana, rektora a ministra školstva podľa princípu bol som zvolený, prestali pre mňa platiť normy, to je morálka doby. Vatikánsko-byzantské spôsoby, ktoré boli zavedené do spoločnosti po židobolševickom puči v roku 1948, ako mol kontaminovali celú spoločnosť a stále pretrvávajú.
A tak nie je div, že miestami sa dejú veci, ktoré sa nediali ani v 50. rokov. Druhou príčinou je výrazný pokles kvality vedenia a kvality vôbec. Treťou je strata pána. Štát na rozdiel od štátov západnej Európy sa vzdal svojej nezastupiteľnej usmerňujúcej a korečnej funkcie v školstve. No po tom tragickom duševne tragickom prevrate v roku 1989 sa na čelo dostala nešťastná a nekompetentná skupina ľudí, ktorí narobili veľmi veľa zla. Postupne sa zabetonovali a obklopili podobnými. A dôsledky toho sa ešte dlho budú pociťovať. Tu by som urobil poznámku. Pozrite sa. Podľa zákona z roku 80 boli profesori docenti menovaní na základe troch oblastí. Vedecké badanie, pedagogika a spoločenská angažovanosť. A mali ste tam kopu týchto ľudí, docentov, profesorov, u ktorých spoločenská angažovanosť bola 90%, 10% pedagogika a 0% výskum. A čuduj sa svete. V roku 90 sa títo, nazval som ich komplexy docenti a komplexy profesori, na základe tzv. Komplexného hodnotia, títo komplexní profesori sa stali inkubátorom nových profesorov, novej inteligencie v tých najvyšších hodnotiach na školách. Elita. Takzvaná elita. A pozrite sa. Vytvorenie podmienok, stanovenie podmienok pre profesúry. Už som spomínal, že doktor vied je udelovaný, táto hodnosť vedecká najvyššia je udelovaná celoštátnou skupinou. Áno. A tu môže dosiahnuť len osoba, ktorá má výsledky na medzinárodnej úrovni. To znamená nové zľadiska medzinárodnej vedy. To znamená, je to zelenec par excellence. Vytvoril niečo nové vo svete. A pre našich profesorov, docentov, ktorí formulovali tieto podmienky pre podmienky pre to, aby sa habilitovali aj inaugurovali, doktor vied nebol výlučnou podmienkou pre menovanie profesorom. Bol to len jeden parameter. Áno? Čiže to hovorí o tom, aká je táto akademická tzv. Elita v tých najvyšších funkciách. Áno? No, ešte k týmto ďalším interným príčinám. Zavedenie financovanie na žianka a študenta. Čo je koré, podľa mňa. Áno, a to je zaujímavé. Zaviedol to minister, ktorý bol profesorom jednej z najťažšej oblasti. Profesorom fyziky. Profesorom Pišut. A to len taký príklad. Poznám gymnázium, kde jednoducho potrebujú tí žiakov, inak by tá škola skončila. Na gymnázium, ak príjme niekto žiaka, ktorý testy z matematiky spraví na 10% a zo slovenčiny na 40%, tak tu je čas sa zamyslieť nad tým, na čo nám potom také gymnázium je. A či už to nie je devalvácia vôbec inštitútu gymnázia, ktoré by malo prinášať vzdelanie, či už všeobecného rozhľadu v prírodovedeckých, prírodných a ďalších alebo technických smeroch. To je absolutizácia financií alebo materiálneho nejakého statku, pretože už nerozhoduje kvalita človeka, ale peniaze. Ano. Ďalším dôvodom sú bezhlavé reformy školstva. Bez analýz a vyhodnotenia z minulosti. Ale to sa už viaže na obdobie od roku 1953, kedy vznikol nový vysokoškolský zákon, ktorý zrušil kvalitné, reálne a klasické gymnázia. A zaujímavé, federálneho ministerstva školstva vtedy urobili Slováka, komunistu. Po roku už nebol ministrom, neviem z akého dôvodu, ale on sa podpísal pod tú legislatívnu, kvalitatívnu deformáciu školstva. A analýzy a vyhodnotenia
neboli robené, školstvo je ureformované, ureformované. Šiestou príčinou, alebo ďalšou príčinou v základnom inštitútnom školstve je absencia kvalitných učebníc. Autorské kolektívy, ľudia otitulovaní premenom a zemenom. Ale dobrú učebnicu pre základné školy vytvorí dobrý učiteľ. Tí by tam mali byť zahrnutí. Treba nám príručky o sexuálnom vzdelávaní detí v škôlkach a na základných školách. Ďalšou príčinou sú subjektívne faktory. Dlhodobo pestovaný slovenský syndrom, čo som povedal, o tom sa nediskutuje. Ďalším dôvodom je strach, ešte hlbší za totality. Napríklad je prehlbený tento strach aj pracovnými zmluvami na dobu určitú. K interným príčinám patrí aj negatívne pôsobenie médií. Známy prípad rektora Šterna, ako docen, nesplňoval sa Vysokej školy ekonomickej v Bratislave, nesplňoval kritériá na profesúru. A STV ho podporila. Áno, profesor. Splňa podmienky. Takže verejnoprávna STV bola za porušovanie kritérií, o čom budeme hovoriť. Áno. Ďalej máme tu na externé príčiny. Taká najzákladnejšia je, že naše školstvo je podriadené dirigentom svetovej politiky vzdelávania. V dlhodobej perspektíve všetky oblasti verejného vzdelávania boli otvorené pre voľný trh cez všeobecnú dohodu o obchode a službách KAC. Takže to sú stručné príčiny prejavov krízy a degradácie školstva, ktoré sú komplexnejšie prezentované v tej mojej politematickej knihe kritických reflexií absolutí vysokých škôl a inteligencie na Slovensku. Zase jedna poznámka k tomu. Spomínal si, že je tam výchova k otrockému podriadeniu, submisivite. Ale na druhej strane súčasní vodcovia sú vychovávaní k akejsi hre na notorických ukrivdencov, ktorým stále niekto niečo zlé robí a oni sa proti tomu zlu musia brániť. Vymyslíme si problém, vymyslíme si nepriateľa a proti tomuto nepriateľovi sa ideme brániť. Ano. A zlikvidujeme všetkých, ktorí nesúhlasia s nami. Uh-huh. A je to. No, spomínal som, že tu na externé príčiny. A jedna z externých príčin, asi tá najhlavnejšia, je terra incognita pre našu komunitu. A tu som pán prezentoval v tej štúdii paradigmy vzdelávania versus moderná reforma, ktorú odmietli bratislavskí vzdelanci s najvyššími titulmi pred menom zamenom. Áno. Ale bola prezentovaná po recenzii Českého členstvom pro civilizačné štúdia. Docen Žantovský, z ktorého som citoval výrok o inteligencie, sa vyjadril v posudku, je to nadregionálna a nadčasová štúdia. A teraz poďme k podstate. Čím to je? Viete to, musíme vidieť veci v kontexte. Ak si my niečo vyberieme, jednotlivé o tom pojednávame, strácame komplexný pohľad. A ten komplexný pohľad v tomto prípade súvisí s politikou. A v akom zmysle? Pozrite sa. Bolševické revolúcie po prvej svetovej vojne boli vo viacerých európskych krajinách. Zvíťazili len v Rusku. Poražené v Nemecku, v Uhorsku a kde boli. Boli to revolúcie, tak sa nazývané. V skutočnosti to boli židovské puče, dlhodobé pripravované a pripravené. Skončili v Európe krachom. Pozeral som na internete, prečo Nemci volili Hitlera vo voľbách a tak ďalej. Táto problematika, teda jej objektívne podanie, je tabu v učebniciach a v médiách. Preto je názov, pod názvom tej mojej knihy Fakty absentujúce v učebniciach a hlavno prdových médiách. Áno. A tá
táto degradácia školstva sa začala intenzívne rozvíjať po pôsobení frankfurtskej školy sociológie, ktorá bola založená v roku 1923 v Nemecku, vo Frankfurte, po neúspechu týchto politických pučov. A potom počas hitlerizmu oni pokračovali v Spojených štátoch a po vojne sa vrátili do Európy. Táto škola nastolila požiadavku tzv. Kultúrnej revolúcie a začala transformovať Marxovo učenie do kultúrnych pojmov. Zaviedla dva štandardy morálne. Jeden pre Židov a druhý pre Gojov. Vyhlásila dlhý pochod inštitúciami na ovládnutie obyvateľstva. Zlúčila marxistickú náuku s psychoanalytickou náukou na ovplyvňovanie spoločnosti. Boli to židovskí vzdelanci, Horkheimer, Adorno i dokonca Fromm, zaujímavé Fromm povedal, to, či som muž alebo žena, to je otázka mojej voľby. Ja, úžasné. Voluntarizmus jak vyšitý. Áno. Takže ďalší bol Markius, ideologický podnecovateľ študentských revolúcií v západnej Európe v 68. Tam vytvorili pekný pojem fachidiot. Áno, človek, odborník svojej oblasti aj na svetovej úrovni, ale s klapkami na očiach. Áno. A ja tento pojem používam. Fachidioti. Nechápajúci súvislosti celistvého celku. Áno. To nemôže byť ani odborník. Áno. No, v svojej oblasti mu... No, špecializácia musí mať súvislosti. Áno. A keď ich nemá, tak stráca aj svoju odbornosť. Áno, áno. Takže títo tzv. Intelektuáli zaviedli do obehu ďalšie metúce termíny s relativizujúcim až prevedentovaným obsahom. Slová, ktorých pravým významným ľuďom väčšinou skrytý. Napríklad ich ideologické zameranie prezentoval člen tejto školy Münzenberg. Západ skazíme tak, až bude smrdieť. A navrhol, musíme organizovať intelektuálov, to je zneužitie slova intelektuálov, a s ich pomocou rozložiť západnú civilizáciu. Môžem nadviazať? Ano. A v súvislosti s tým ukážem, aký je rozdiel medzi týmito všetko formálno-kompetenčnými princípmi vodcovstva s tým činne kompetentným. To znamená, Karol Marx začal s tým, že tým hegemónom, tým vodcom, majákom, ukazujúcim smer vývoja robotnícka trieda. Lenin to rozvinul do komunistickej strany avantgardy uvedomelých, najuvedomelejších. Prišla frankfurtská škola, priniesla tých tzv. Kultúrnych intelektuálov a ja hovorím, je to činná kompetencia, ktorá sa musí stať určujúcou silou pohybu. Ináč človek nemá šancu. A už dneska sú za týchto podmienok šance len na, hádam, 10% zachránenej populácie. Pretože keby sme začali pred tými 250 rokmi, začiatkom kapitalizmu, tak by sme museli stratiť 10% populácie vďaka tomu, že by sme začali včas. Ale dnes už tá strata musí byť 90%. A vedie k tomu, že sa všetci všetkého boja, napríklad už aj inteligencie umelej, a pritom si neuvedomujú, že nie je umelá inteligencia nebezpečná, ale to, v koho rukách je tá inteligencia. Kto a ako ju používa. Čiže tam nejde o nejaké morálne princípy, ide o to ovládnuť svet. V súvislosti s týmto druhom inteligencie som zaviedol pojem Pampers inteligencia. Je to slušenší výraz ako výraz, ktorý som predtým používal ako predposratá inteligencia. Takže dediči Marcuse a Adorna celkom ovládli univerzity a vedú svojich študentov k tomu, aby zdravý rozum nahradili politickou korektnosťou. Pseudokorektnosťou, rozumej. A
Áno, tam samozrejme, ale to je v úvodzovkách politická korektnosť. No, to treba povedať. S korektnosťou to nemá nič spoločné, áno, preto v úvodzovkách. No a tam patrí feminizmus, neoprogresivizmus, postkolonializmus, politická korektnosť, LGBT agenda a multikulturalizmus. Áno. No a limitným prípadom tejto 9. úchylky na Slovensku je otvorenie študijného programu bakalárskeho stupňa štúdia Multikultúrna tolerancia na fakulte psychológie Pan-Európskej vysokej školy v Bratislave v roku 2016-2017. V oblasti vzdelávania v humanitných disciplínach je výstižný výrok českého prezidenta Terajšieho Zemana. Vzdelávanie idiotov v multikultúrnych medziodboroch. Ďalej, ciele a utajenosť tejto paradigmy navrhujú pomenovaniu pojmom sionizačná paradigma školstva, pretože je spojená so sionizmom, ktorý OSN svojou rezolúciou označila ako rasistické hnutie. Je sionizačná paradigma de facto rasistická. No, všetko to potom vrcholí v tom, že títo voluntaristickí maniaci sa stávajú do pozície, že oni nič nemusia dokazovať, oni nič nemusia argumentovať. Dokonca my sme vinní a zodpovední za to, ak niečo oni nevedia a nechápu. Áno, keď som neúspečný, tak je najnúžšie to presúdiť. Posúdenie len ako sa hovorí na toho druhého. Páni, krátka prestávka a potom už sa vrhneme aj na otázky, pochopiteľne. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pekné dobré ráno, sme späť. Pripomínam, že dnes hosťami v štúdiu Juh pán inžinier architekt Juraj Michálek a pán docent Ján Dudáš, ktorí sedia oproti mne a bavili sme sa o kríze školstva po prevrate v 89. paradigma sionizačná utajená vzdelávania versus frankfurtská škola sociológií. No a vy samozrejme sa môžete do tejto debaty pripojiť, či už prostredníctvom mailovej adresy rano@infovojna.sk alebo telefonicky. To teda na linke, ktorá je pre štúdio Juh platná, 0950 66 11 16 a môžem rovno začať tými mailovými otázkami, pokiaľ telefón nezvoní, píše Juraj Slniečkárov a príjmem telefón, ale vyčkajte chvíľku na linke. Slniečkárov a eurohujerov by som nazval lumpen proletariátom dneška, stratenou generáciou a stratenou dušou 21. storočia. Na technické vzdelanie alebo vlastné podnikanie mozgovú a emočnú kapacitu nemajú a nikdy nedosiahnu, takto živí mamina v mama hoteli, mimovládky a štát. Najvyhľadávanejšie povolania sú freelancer, stážista, aktivista, bloger, youtuber. Kto sa v tejto sfére nepohybuje alebo má nebodaj iný názor, je fašista, čo to znamená a prečo to vzniklo, nemám ani potuchy, ale je to in, tak sa hor za novými neomarxistickými zajtrajškami. Juraj zhodnotil. Len slovo lumpen pseudointelektuáli. Alebo tak. Mikrofón, pán Dudáš, poprosím vás bližšie, aby vás bolo počuť. Ja už mám na linke poslucháča. Pekné dobré ráno komu? No pozdravím, Aďo, to Peter. Mám prechodné číslo, tak preto. Ďakujem. Pozerám, že toto číslo nepoznám. To mám prechodné na to staré. Dobre, mením operatora. Tak. Dobre, takto. Počúvam, no. Títo páni to by ich mal počúvať každý v tých stredných rokoch tých občania Slovenska. Pretože to nemá chybu jednoducho. Všetko je tam myslené tak, ako sa to stalo a ja im dám otázky o tom školstve. Takto. Vieme, že ako to je, veď Aďo už hovoril, že sa prijmajú aj trojkári, štvorkári na gymnázia a teda. To školstvo to je deformované úplne celkom. Napríklad dávam príklad, že dcera bola na lekársku fakultu do Bratislavy, išla robiť skúšky v 2002. Tam bol ten
koeficient, tá hranica bola, že ak nebude mať 724 bodov z 800, tak nebude prijata. Aj tak aj bolo. Po 2 roky to už bolo 660 bodov. To by bola na prvý raz zrobila. Nezrobila na prvý raz, chýbalo jej nejakých 20 bodov. Išla na druhý rok, zrobila na 774, či koľko, 8, to je jedno. Ale vidíte, že jak to upadalo, tá vedomostná úroveň toho, a ona mala gymnázium, že jak to upadalo. Dneska neviem, koľko je tam tá hranica prijatia na lekársku univerzitu. Či nejakých 500, neviem. Už ma to nezaujíma ani. Ale viem, že to každoročne klesalo. Úplne to klesalo, až ako sa hovorí, od to školstvo, to zdravotníctvo tak vyzerá, v akom stave je byť Nitra, aby by tie ďalšie prípady, ktoré hen mru malé deti, koby sa vymieňajú za zľave, za práve. To je toto úplne zdegradované. Hovorím, že tie naše školy, koľko ich máme, 36 vysokých škôl, robí túto, ako ste ho vravalo, že tlačiareň, kopírku diplomov, lebo odtiaľ vychádza väčšinou už iba diplomovaný plebs, ktorý bude týchto našich vládnych predstaviteľov počúvať stále a bude držať ústa. Takto sa vás opýtam. A to školstvo. Ideme na školstvo. Čo by ste... Nemyslíte, že by na nejaké prímačky na školy napríklad, tu máme v Ružomberku cirkevnú školu vysokú, to tam, keď odtiaľ vyjde tá učiteľka, akože diplomovaná, tak tá nevie nič. To není, hovorím, není učiteľ ako učiteľ, není nič. Ona sa svoje veci nerozumie. Nie je o tom, že nemali by sa podľa vás robiť na takéto učiteľské profesie nejaké psychotesty, príjmacie, alebo talentové skúšky a tak ďalej. A že dávam ešte otázku, takú poslednú. Čo by ste zmenili v tom školstve našom? Dá sa ešte dať do poriadku, do pôvodného stavu, ako pred rok 89? Dá sa, alebo sa nedá? Alebo ak by ste mali moc, čo by ste v tomto školstve zmenil? Či osnovy, či ja neviem čo, vyučovanie, či ja neviem, čo by ste zmenil v tomto školstve? Keby ste nastúpil treba, ako mal takú moc, že zmeníte to školstvo k tomu dobrému, čo bolo. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa dári. Držte sa. Ďakujem pekne za otázky. Takže najprv k tým lekárskym fakultám. Pozrite sa, tu bol jeden zvláštny fenomén. A síce rozdiel v kritériách pre prijímania na lekárske fakulty v Čechách a na Slovensku. Na Slovensku boli na prijímačky z troch predmetov i bol len jeden deň. A bodové hodnotenie bolo 70% biológia, 20% chémia, 10% fyzika. Keď si zoberieme v Čechách, tam boli prijímacie pohovory na lekárske fakulty dvojdňové a každá oblasť bola rovnako bodovo hodnotená. Čo to znamená? Ak si uvedomíme, že biológia tam prevažuje, povedzme tak ľudové, biflovanie. Chémia je náročnejšia, ale chémia je už de facto fyzika po objave kvantovej mechaniky. Čiže to, čo riadi racionálne človeka, spoločnosť, rozum, logika, je rešpektované tými prijímacími pohovormi z fyziky. A teraz si to uvedomte, na Slovensku len 10% váha, v Čechách rovnaká váha. Poďalšie, na tie slovenské lekárske fakulty Bratislava, Martin, Košice, tam si vytvorili biznis do vzdelávania. A kto nechodil na toto do vzdelávania, nebol prijatý. Viem o prípadoch aj synov, dcer, ktorí mali oboch rodičov lekárov a nedostali sa tam, keď nechodili na tieto doučovania. Takže to je špecifický problém lekárskych fakult. Čo sa týka podmienok na prijímanie na tú školu cirkevnú Ružomberku, ja by som povedal asi takto, pozrite sa.
V Európe prvá vysoká škola bola Carihradská akadémia. A čuduj sa svete, to bola Byzantia, ale teologická fakulta nebola. Cirkevné vzdelávanie nebola. Nebolo na škole. Čiže toto cirkevné vzdelávanie na vysoké škole zaviedla až Vatikánska cirkev. De facto teológia nie je odborom. A na vysokých školách by sa mali učiť len odbory, vedecké odbory. Takže zahrnutie teologických fakult do univerzít je to daň tomu stredoveku. A je to v princípe ani antiuniverzitný krok. Čo sa týka tých príjmačiek, tak vždycky mimo, že si fakulty stanovovali svoje kritériá. Poviem príklad, keď som bol v Británii na 8 univerzitách, tak som sa zaujímal po vedeckých problémoch aj empirologické. Primácie podmienky na ich univerzite. Ak skončíte tú matematuritu advance s takým a s takým stupňom, ste prijatí. Čo to znamenalo? Bolo to prejavom dôvery v kvalitu vzdelávania stredných škôl. U nás tie maturity za súdruhou, tak predseda maturity bol externý, ostatní boli domáci. A keď si uvedomujeme, že tu nám bol tak na priepustnosť a škola bola zle hodnotená, ak teda bolo väčší počet absolventov, ktorí nezmaturovali, tak reakcia riaditeľa bola jednoznačná, aby všetci prešli. Čiže to bol tlak na priepustnosť. Takže toto je ďalší dôvod, alebo ďalšia príčina, prejav nekvality nášho školstva. A vy hovoríte o školstve za súdruhov, aký bolo. Nezabúdajme, kvalitné školstvo bolo medzi dvomi vojnami. Tam vznikli tie klasické a reformné gymnázia. A toto bolo zrušené v roku 53 svojou reformou, de facto deformou. Mm-hmm. A čo by sa dalo urobiť? No už pozrite sa, objektívne by táto problematika mala by byť pretraktovávaná v celej spoločnosti. A prečo v celej? No lebo klientom vysokých škôl je spoločnosť. A táto diskusia by mala byť vedená s rôznymi kruhmi, ale mala by byť ako povinná pre politické štruktúry, aby sme výsledkom tejto diskusie nastavili legislatívu. Legislatíva je najúčinnejší spôsob nápravy školstva. Máme telefonát, pekné dobré ráno. Dobré ráno, Braňo Ružomberok. Ako si to dovolil, Peter, ma predbehnúť, to nechápem toto. Takto, poznám niektorých, ktorí prednášajú na katolíckej. No poviem vám, že to nie je žiadna sláva do konkrétneho, čo sa začal miešať aj do politiky, museli vyhodiť teraz. To je jedna vec. Ale ak sa vrátim pred 89. To viete, že aký sme my boli múdri. Také sankcie, ako sú teraz na Rusko, také boli vtedy na nás. Za to sme mali iba tu zexy. Nič sa sem nedostalo, za to sme sa museli vyvíjať sami. Slovania, Slováci. A boli sme... patrili sme medzi najmudrejšie národy, za koľko sme boli sami odchádzali na seba. V tejto dobe, ako náhle sem preniká táto západná kultúra, civilizácia, ideme dole vodou. Ja neviem, to vidno na tých ministroch školstva. Veď si spomente na Plavčana, čo tento človek mal spoločne so školstvom. Veď to bol tupý ako stolverka, pani Bože. To bola hamba vtedy, čo sa to dialo. A ak sa zablúdim do Ameriky na vysoké školy, viete, koľko stojí vysoká škola v Los Angeles? $50,000 za rok, súkromná. A sú tam múdrejší tí ľudia? Zabudnite. Tí ľudia nevedia ani hlavné mesto, aké je v Európe nejakého štátu. Prečo? A do nás čia snaha je takto potopiť Slovákov, aby sme boli tupejší ako tí Američania? Kto má takúto snahu toto urobiť Slovákom? Ďakujem. Ďakujeme. Ešte by som zareagoval na tie predošlé témy. Učiteľstvo v mojom systéme má dve polohy. Každý jeden občan by mal byť kvalifikovaný v dvoch sférach výchovy a vzdelávania. Deti do tých 6-8 rokov
pretože sa to týka aj jeho detí a svojich kolegov profesionálnych v dospelosti. V každej jednej profesii musí byť súčasťou aj príprava na výchovu a vzdelávanie. To je prvá odpoveď. A druhá, čo by som zmenil? No, zmenil by som celý systém, ale nie formálne, nie pomocou zákonov, ale tým, že by som do tých škôl pustil činnú kompetenciu. Koniec. No, položil ste otázku, že kto je za tým, komu to vyhovuje. Ja si myslím, že tou formuláciou utajenej sionizačnej paradigmy vzdelávania, ktorá platí pre celé školstvo, to plne platí. V Amerike, pozrite sa, ľudia si myslia, že súkromné školy sú naj. Ono, keď sa zahľadíme do vývoja školstva v Amerike, tak tam prídeme k poznatkom, že bol veľmi nízkej kvality. Veď pozrite sa, sú známe, publikované a aj v divadelných hrách prezentované prípady, že učitelia, ktorí učili v biológii Darwinovú vývinovú teóriu, boli proti ním súdne procesy. O čom budeme hovoriť? Takže súkromné školy v Amerike vznikla ako reakcia na túto nevzdelanosť. No a samozrejme sú platené, je to biznis. Druhá vec je ich úroveň a ich všeobecný prehľad. Ono v Amerike stúpa vzdelanosť alebo úroveň škôl od základnej po univerzity. Na druhej strane súkromné školstvo versus verejné školstvo v Japonsku má opačné garne. Tam sú štátne školy na vysokej úrovni a súkromné nie. Ja ale tvrdím, že nie je podstatné, či je to verejné školstvo, štátne školstvo, ale súkromné, ale podstatné sú kritéria výberu a náročnosti. Pán Michale, v krátkosti? No, príklad toho, že ani súkromné, ani verejné školy sami o sebe nič nezaručujú, je absolventka Oxfordskej univerzity, doktorka, profesorka, začína na R. Karafiátová za Slobodná. Za Slobodná Karafiátová. Áno. Dobré ráno, Adrián. V prvom rade sa chcem opäť poďakovať za reláciu, za všetky relácie pána Dudáša, aj pána Michaleka, ale aj ďalších hostí. Veľmi rada počúvam. To sú tie slová, po ktorých až duša sprahne. Prečo spomínam teraz pána Michaleka je, že by som sa chcela spýtať, či je možné sa s ním skontaktovať. Už dávnejšie som počula, že má zdravotné problémy, avšak nespomenul, že aj radí ľuďom so zdravotnými problémami. Teda, ak som to správne pochopila, veľmi by som potrebovala poradiť. Otec je onkologický pacient a tak ďalej a tak ďalej. Prepošlem mail asi. Áno, to bude najrozumnejšie. Samozrejme. To bude najrozumnejšie. A máme ďalší telefón. Dobré ráno, komu? Tu Marian z Nových Zámkov. Pán Dodáš, ja by som sa vás chcel opýtať na jedno číslo. Kedy ste mal možnosť, a nikto vás nemôže zabrzdiť parlament alebo podobné inštitúty. Koľko by ste vystanovil počet študentov technických univerzít, respektíve do toho by som zarátal aj tých učiteľských, čo učia matematiku, fyziku, chémii, koľko by malo byť ročne študentov na technických vysokých školách? Chcem podotknúť, že keď končil socializmus, tak všetkých študentov na Slovensku bolo zhruba 60 000, rodilo sa v tých predošlých ročníkov, keď oni potom neskôr došli na vysokú, zhruba tak 80-90 000 detí ročne, dneska je to okolo 50-65 000. Čiže aké číslo by ste stanovili? Pretože ja osobne si myslím, to sa takto čísla nestanovia. Neurobi sa horné hranice, tak školstvo bude vždy doplácať na to, že máme rovnaké množstvo peňazí a budeme tých učiteľov aj školám rozdeľovať postupne toľko, koľko sa dá a tým pádom vlastne tam učiteľov nezaplatím, nevybudujem byť kvalitné. Podobne je to i počto aj to ekológiou. Keď si zoberiete ako technik, tak sa hovorí, že máme problém s ekológiou, CO2 a tak ďalej. Ale tam je zase jeden obrovský problém. Pokiaľ nám bude stúpať počet obyvateľov planéty, my môžeme robiť hociaké technické objavy, narazíme na bariéru, cez ktorú sa už nikdy nedostaneme. Takže spätne k tomu, koľko by ste stanovil číslo konkrétne 1000 študentov na slovenských technických
vysokých školách. Ďakujem za, pekne. Za otázku. No je to komplexný problém. Pozrite sa. Pred rokom 89 ministerstva stanovovali počet študentov, ktorí majú byť prijatí, a o to sa odvíjala aj finančná podpora. Isté, stanovenie potrebného počtu študentov je dosť zložitý problém. V princípe takto. V princípe môžete prijať aj polovicu populačného ročníka na vysokej škole, ale čo to znamená? Kvalita ide prudko dole. Takže podľa môjho názoru taká konkrétnejšia odpoveď, čo sa týka počtu, no neberte ma úplne za slovo, ale povedzme 10%, 15% populácie na univerzity, ale podotýkam, pritom spoločnosť má možnosť vytvoriť aj iné typy vzdelávania po maturite, ktoré budú úrovňou medzi maturitou a univerzitami. Pozrite sa, v Švajčiarsku majú jednu federálnu ETH, čili pre všetkých študentov. Áno. Čiže, čo sa týka počtu univerzit na Slovensku, keby bolo 5 univerzit, 6 univerzit na technické odbory, by to bohate stačilo. A u nás, pozrite sa, tie súkromné školy, čo vznikali, tie vyučujú humanitné predmety. Tam máte výjimočné prírodovedné alebo technické predmety. O čom to je? A spoločnosť. Chrbticou spoločnosti je prírodovedná a technická inteligencia. No, ja by som nevyslovoval žiadne číslo. Ja by som povedal, že je to závislé od toho, koľko potrebuje efektívne fungujúca spoločnosť, teda náš štát. V konkrétnom prípade, ale dnes ide o to, že školstvo, hlavne vysoké školstvo, funguje ako náhradná zamestnanosť. Totiž zamestnávajú sa mladí ľudia, ktorí by ináč boli na ulici. Áno, a to je politický problém. Teda, nehovorím, že sú to politici, sú to len politickí činitelia. Lebo politik je človek, ktorý v prvom rade hľadí na záujmy celku, a až v druhom rade na svoje osobné záujmy. Takže títo politickí činitelia odsúvajú problém človeka do neskoršej doby a vytvárajú si akýsi dojem dobrého človeka, že poskytujú určitý stupeň zamestnanosti tým ľuďom mladým, že sú na vysokých školách. Takže to je aj politický problém, nie len školský problém. Zdravím hostia aj teba, Adrián. Pochopil som dobre, že tento svet riadia alebo chcú ovládať globálni psychopati? Pýta sa Robert. No, je to nesporné. Z tých faktov uvádzaných len stručne je to evidentné. No a dôkazy o tom sú uvedené v literatúre širokej, ktorú povedzme citujem v slovníku, v lexikone, v absurditách, a navyše, ako povedal jeden vzdelanec, ktorý je odborníkom na Palestínu, arabstvo, moslimstvo, židovstvo, Talmud, v týchto knihách vykopávam pravdy pod obrovského nánosu lží, citujúc kritických vzdelancov, bádateľov, najmä židovského pôvodu. A navyše, dôkaz je sama skutočnosť. Stačí len otvoriť oči, odkryť si uši a zapnúť mozog. Všetok v mozovom kvonu, áno. Áno. Pozdravujem Adriana a jeho hosti. Ruský spisovateľ Grigorij Klimov vo svojej knihe Kníže tohoto sveta tvrdí, že Stalin dával deportovať na Sibír okrem iných liberalistov, pretože vedel, že s podobným typom ľudí nie je možné vybudovať žiadnu zmysluplnú spoločnosť, pretože liberáli každú spoločnosť dokážu spoľahlivo zničiť. Jozef píše. No, treba rozlišovať liberála a liberalistu. To sú dva rôzne a kvalitatívne rôzne pojmy. Liberál to je ten, ktorý ozaj reálne presadzuje niečo ako slobodu, a ten, kto sa
nazýva liberalista, to je ten, ktorý sa tvári, akože presadzuje slobodu. A to sú práve tí dnešní liberáli, ktorí sa nazývajú ešte aj demokrati a nemajú nič spoločného ani so slobodou, ani s demokraciou. Nesmieme zabudnúť, že sú to ľudia, ktorí sú v polohe užitočných idiotov. Slúžia niekomu a niečomu a možno ani sami nevedia, komu slúžia. A nielen to, nevedia ani, že budú raz tak vykopnutí, ako dnes oni vykopávajú, alebo snažia sa vykopnúť iných. Posledný telefonát, lebo tam máme ešte kopec mailov. Dobré ráno, komu? Dobré ránko, alebo dobre predpoludne, Miro zo Žiliny. Ja mám takú otázočku, ak by pán docent bol taký dobrý. Ja som ten jeho lexikon prelúskal, ale stále mi tam chýba jedna vec, či sa nechystá prístupných informácie ohľadom kresťanských vyriečení, kresťanských v podstate zázrakov, ktoré uznala aj medicína. Uznali to rôzni renomovaní ľudia. Lebo v tom lexikóne mne sa stále zdalo, že ako keby to tá viera, tá cirkev bola len zatracovaná ako výmysel, ako dokázanie, že to je výmysel a podobne, ale nejde mi do hlavy hen tie zázraky, ktoré boli uznané, či naozaj to bol aj celkové tie zázraky sfalšované, alebo aký postoj má on na tie zázraky, na tie vyriečenia, čo boli naozaj uznané. Ďakujeme pekne, do počutia. Ďakujeme za otázku, pozrite sa. Máme prírodné vedy, ktoré nám vysvetľujú prírodné javy. To, čo spomínate, tie zázraky, údajné zázraky, áno, tak na to sa treba pozrieť optikou prírodných vied. Pozrite sa, ak si čítame v starom zákone, že Ježiš nakrmil zástupy ľudí dvojmi rybičkami a siedmimi chlebami, tak z hľadiska elementárnej logiky, z hľadiska zdravého rozumu je to nezmysel. Iní vzdelanci tvrdia, že treba sa na to dívať nie doslovne, ale obrazne, a veľkú úlohu v tomto pretvorení obrazov na údajné skutočnosti mal na mysli alebo spôsobil helenizmus, a explicitne sa k tomu vyjadruje aj profesor vatikánskej teológie King v svojej knihe o katolíckej cirkvi. Takže osobne ja na zázraky neverím. V krátkosti vás poprosím, páni. Slavo sa pýta, ako by ste si vysvetlili progresívny transparent, na ktorom stálo sloboda je viac ako národ? Jednoducho, sloboda pre toho, kto to tam napísal, a taká sloboda, aby on mohol robiť, čo chce, čiže voluntarizmus, žiadna sloboda. Áno. Dobré ráno do štúdia. Myslím, v roku 1999 môj syn chcel prestúpiť z katolíckeho na jedno bilingválne gymnázium. Rozhodol sa v poslednej chvíli a šiel bez prípravy. Z matematiky mal cez 95 bodov, bol najlepší. Horšie bol slovenský jazyk, čo bol dôsledkom bilingválnej školy, kde slovenský jazyk bol vo výučbe zanedbaný a to, že sa ani nepripravoval. Riaditeľka školy aj matematička ľutovali, že ho napriek vynikajúcemu výsledku v matematike nemôžu prijať. Dnes, ako počúvam, tak je to katastrofa. Píše Jano, dobré ráno, prajem, Boh vám žehnaj, páni. Dobrý deň, páni, ďakujem za nenahraditeľné informácie. Ako ste spomenuli, na Slovensku je 36 vysokých škôl. V nedeľu 3.12.2017 v relácii o 5 minút 12 o školstve pani Lubieva odznelo od pani ministerky. Máme pripravených 800 miliónov eur pre akreditačnú agentúru, ktorá má hodnotiť kvality vysokého školstva. Je skoro 2 roky po a nič, žiadna zmena. Nie je to nekompetentnosť, neschopnosť pani ministerky? Ja by som povedal, to je vôbec neschopnosť celého systému. Veď predsa, ak vznikne na reálnom základe, na základe reálnej spoločenskej potreby nejaký odbor, keď sú kvalifikovane vybraní učitelia toho odboru, sú to ľudia, ktoré sú na medzinárodnej úrovni, a teraz má prísť nejaká komisia a za 3 roky má ich hodnotiť? Veď to je deformácia akademického prostredia. Deformácia akademickej intelektuality. Takže vôbec to hodnotenie stále tých škôl
je v rozpore s univerzitnou intelektualitou. A navyše, mali sme tu na napríklad takú zájmovú organizáciu ARDA, ktorá hodnotila vysoké školy. A čuduj sa svete, mali tam zavedený jednu kategóriu vied, takzvané teologické vedy. No človek sa neprestane diviť nad úrovňom takýchto ľudí, a to prosím sú aj ľudia s najvyšším titulným predmenom a zámenom. Pán Dudáš, vedel by som si vás predstaviť na poste ministra školstva, píše ďalší Jozef, ale pre väčšinu rýchlo kvasených politických pedagogov by to znamenalo ich existenčné ohrozenie. Oni to nikdy nedopustia. Áno, to je pravda, však ako som citoval profesora Kučeru, v školstve sa zamestnalo toľko ľudí po prevrate, ktorí by sa neuplatnili inde v živote. Je to konštatovanie bývalého ministra školstva a určite si musíme byť istí, že to nehovorí na základe brucha. Pozdravujem pánov a samozrejme aj teba, Adrian. Keď sa pozriem na videá, ako vyzeral Afganistan v 70. rokoch, tak bol na tom takisto ako Československá socialistická republika. Došli osloboditeľi a respektíve tej utláčanej inteligencii poradili silom poradcovia, že sú neslobodní, a pritom taký múdri, ako vyzeral Afganistan pred vstupom USA. Vyzeral ako stredoveké mesto a teraz je tento útok prevádzaný na Európu. Je veľmi zaujímavé, že napravo od istej krajiny je už čoskoro vymazané a maže sa na západ do tejto zeme. Páni, otázka, čo môžem ja ako jediné spraviť preto, aby som to nie zastavil, ale aby som mohol povedať, že to nepodporujem. Výchovu detí sa snažím viesť tak, ako ju viedla moja starka, veľmi múdra žena, a to mala len gymnázium, ale v tej dobe bolo gymnázium asi iná káva. Smer myslím pronárodne, triezvo a hlavou. Ďakujem, pozdravujem vás. To je otázka, čo každý z nás môžeme robiť. Poprvé, musíme si uvedomiť, prečo a kedy a prečo bol zavedený tento politický systém, ktorý má falošný názov demokracia. Keď toto odhalíme, potom na základe volebného programu môžeme zvoliť stranu, ktorá je v zmysle rozvoja spoločnosti. Len to musíme si ich prečítať. A potom môžeme svojou voľbou. Ale v tomto politickom systéme môže nastať zmena len na základe volieb. Čiže prvá vec je vo voľbách a druhá vec je vytvoriť nový politický systém. Ešte jedna odpoveď. Človek je jednota jednotlivca a spoločenstva. Ako jednotlivci rozmýšľame, lebo hlavu nemá nikto, okrem jednotlivcov spoločnosť nemyslí 100 hlavami ani 1000 hlavami. A teda myslenie je výsadou a poznávanie je výsadou jednotlivcov, ale realizácia tých myšlienok je spoločenská záležitosť. Konanie a pretváranie sveta je vždy závislé od toho, ako sa tí jednotlivci dajú dokopy. A toto nám chýba, to spojenie tých, ktorí rozmýšľajú v čine. V konaní poznanie je to dostatočné, len konanie a pretváranie sveta je tu zanedbané. Tak, nestihneme ani všetky maily, páni, čo mi je ľúto, ale dobrou správou vie, že určite pán inžinier architekt Michálek, takisto pán docent Dudáš navštívia štúdio ju aj v budúcnosti. Nebude to síce samozrejme na budúci týždeň, ani o 2 týždne, ale budeme to musieť nejako dať dokopy a opäť vás rád privítam aj z reakcií poslucháčov, ale aj písateľov, vidieť, že pre nich je tiež takisto tá debata prínosná ako aj pre mňa. Takže dúfam, že sa opäť stretneme v tomto štúdiu, pretože práve v tejto chvíli sa musím s vami rozlúčiť. A ďakujem vám obom, že ste si opäť našli čas a priniesli to svoje múdro aj do dopoludnia na Infovojne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No a samozrejme, keď bude záujem, tak rád sa podelím so svojimi poznatkami. Mm-hmm. Takže na budúce všetko dobré, majte sa. Pekný deň aj vám. Nuž a ja vám len pripomeniem dnešnú večernú informačnú vojnu, že by ste si mali naladiť. Aktuálne udalosti budú prvou z tém a druhou bude eurovoľby.
Európsky parlament, pasívne stádo plus užitoční idioti rovná sa liberálna tyrania. Toto budú rozoberať večer Norbert s Ľubom. No a samozrejme, ak nemáte čas, alebo jednoducho to nevíde, tak si naklikajte na archíva túto reláciu, ako všetky ostatné, ktoré boli odvysielané v rádiu Infovojna, si môžete nájsť tam a vypočuť si, kedy vám to vyhovuje. My sa budeme počuť zajtra krátko po 9. Hosťom bude Judita Lašáková. No a budeme sa baviť na domáce témy, teda na to, čo sa deje a dialo, ale aj tá jej návšteva na ľudskoprávnom výbore a jej poznatky z tejto návštevy. Teším sa na stretnutie opäť zajtra. Dovtedy pekný deň a majte sa. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste Dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk